prosím do programu vyškrtnúť body číslo 15, 18, 23, tých, čo budú sa dnes rokovať, nebude. A poprosil by som vás, aby do programu rôzne si doplnili body. Podanie žiadosti sme vlastne včera na Facebooku povedali. Podanie žiadosti mesta Spišská Bela na štátny podnik pre bývanie na poskytnutie podpory bývania výstavy prestavbu 9 obecných bytov. Na Jeruzalej ulici podanie žiadosti mesta Spišská Bela ministerstvo dopravy výstavy regionálneho boja takisto pokynné dotácie a návrh vyspovedanie nevyčerpané dovolenky primátora mesta v súvislosti s ukončením vlastního funkčného obdobia. Takže dáme o tom to hlasovať, kto je za. Aby sme pracovali s takýmto programom, vyjde ruku. Všetci za. Ďakujem veľmi pekne. Pristúpili by sme vlastne v nejakú voľbe pracovných orgánov, takže pôjdem v začiatku navrhová komisia Peťo Novajovský, Andrej Novák, Peter Zetemonte, mandátová komisia Gabo Gemza, Maroš Babevčák a Daniel Zibura a z rozhľadného vrátky z Tomičov Danku Zeptovú. Dávam vlastne hlasovať, kto je za, že hlasovať týchto orgánov. Ďakujem veľmi pekne. Prejdeme k ďalšom bodu, a to je kontrola plnenia uznesení zo zastupiteľstiev, ktoré sa konali 6.12. a 9.12. Najprv si prejdeme zastupiteľstvo 6.12. plnenie uznesení. Schválili sme všeobecné zariadenie na riadenie mesta, určenie výšky dotácie na prevádzku mzdy na žiaka v školskom zariadení v roku 2012. Je to prijaté, platí to. Ďalším uznesením všeobecné zariadenie na riadenie mesta Spišská Bela, ktorým sa mení všeobecné zavedené nariadenie o miestnych daniach, miestnych poplatkoch, je to vlastne platnosti, takisto sa to platí to. Ďalším uznesením zmenu účelu použitia prostriedku z rezervného fondu na kapitálové výdavky sme schválili bez zvýšenia čerpania tohto fondu na predpolný prílohu, ktorú ste obdržali, je to zapracované. Ďalším uznesením sme prerokovali zásady hospodárenia nakladenia s majetkom mesta, je to zapracované, že sme schválili vlastne pohľadávok mesta. Je to vlastne zapracované už v rozpočte. Dobrali sme na ďalším uznesení, sme zobrali na vedomie informáciu primátora úspešných projektov mesta, spolufinancovanie týchto projektov, tak podpora odpovedateľskej služby. V meste Spišská Bela bol úspešný projekt, ktorý nám prešiel vypracovanie regionálnej nízkouhlíkovej stratégie pre spadovú oblasť Spišská Bela. To sa vlastne stále rieši, sme mali stretnutie, pán German, možno takisto pán primátor je tiež tam členom toho, takže potom výstava komunitného centra v Spišskej Bele, to ste vlastne vzali na vedomie, takže to je v poriadku. Ďalším uznesením vlastne sme vybrali na vedomie stanovisko hlavného kontrolora k návrhu rozpočtu na rok 2019, pozrieme výhľadový viadročný rozpočet mesta Spišská Bela na roky 2020-2011, schválili sme rozpočet mesta na rok 2018 vrátanie finančných operácií vo výške 7 843 062 eur. A opäť uložili sme vedúce ekonomického odboru zabezpečiť rozpočtu mesta Spišská Bela na rok 2019 na rozpočtové organizácii vo svojich zriaditeľských povinnostiach vrátanie rozpisu výdavkov na programy mesta, ktoré vlastne schválené a rozpočtené. Ďalej sme schválili pridelenie dvojizbového mestského nájomného bytu na ulici Zimnej 46. Tam sa vlastne jedná o tú zámenu tých bytov, čo boli tie dve devčiny, hej, to znamená, tá mala chcela menší, chcela ísť väčšieho do menšieho a z menšieho do väčšieho, to je vlastne splnené. To isté je vlastne do ďalšieho uznesenia, kde sme zase pridelili trojizbový byt, hej, takže to isté, to je vlastne splnené. Schválili sme prenájom vlastne pridelenie mestského nájomného bytu, to je sodovkáreň tej pompovej ľudské pokusy, pompovej, schválili sme takisto aj náhradníka, v prípade, ak by ten byt neprijala Pavla, Pavla Naďa, hej? To je vlastne splnené, takže je tam nastúpila, tam odovzdali jej byt, takže je tam. Ďalej sme zobrali na vedomie návrh na založenie zájmové združenia právnických osôb Spišské Zemiaky so sídlom 5 Svalova 15, stanovy sme predali si stanovy, zmluvu tohto združenia, sa tvorí vlastne prílohu tohto združenia. Schválili sme založenie zájmového združenia
spiske zemiaky, vlastne tam zmluva je podpísaná, zaslané, je to vlastne v plnení, takže ideme ďalej v tomto bode. Ďalej v plnení máme takisto aj zámenu pozemku nebytových priestorov, teda podmienok predajmu nebytových priestorov Štefaníkova, tam sa vlastne menil nájomca, hej, čo sa týka, tam vlastne prišli títo nájomcovia, ale noví. Není tam náhodou chyba 5,15, ne 5,18, 18? Kde? Spiske zemiaky. 5,18, 18, povedal som 15? Som v šoku, takže prepaď. Tieto čísla dneska, takže viete, že... Dobre. Ako ďakujem, opravujem 5,18, proste to je sídlo Mestského úradu. Tu je vlastne zubná ambulancia, to sme je to v plnení, takisto ešte nie je podpísaná zmluva, ale tam sme sa vlastne dohodli, že oni tam niečo investovali a že sme predložili tú zmluvu na ďalších 5 rokov, že zmluva sa vlastne vypovie, ale proste keď sa porušia podmienky, ktoré sú klasické. Takže sme ich ubezpečili, že nech sa neboja, že tá zmluva vlastne bude ďalej trvať. Ešte nie je vlastne tá zmluva, ale tým sa na to v plnení podľa. Takisto je to vlastne aj u predajov nebytových priestorov na ulici Štefaníkovej, 42 na to postoji zdravotné stredisko, ambulácia všeobecného lekára, pre dospelých, vieme, že tam Pavel Hanil končí, hej, tak sme tam vlastne najednú, ešte to takisto nie je podpísané, zmluva je vlastne plní, ešte nie, tam je tá registrácia, tak za klasických podmienok, zmluva prosím na iného, Pavel končí. Predajom takisto Štefaníkova, tu je Bela Medic, takisto ešte prebieha registrácia na novej spoločnosti, takže toto je takisto v plnení. Ďalšie sme prerokovali žiadosť, ďalšie uznesenie sme prerokovali vlastne žiadosť mesta Kežmarok o odkúpení pozemku, vieme, kde by sa na zóna Krúhova križovatka, hej, je to zaslané zrokovanie, takže kde sa o tom budeme takisto baviť, lebo, ale to bude na ďalší bod, takisto v plnení. Odročuje žiadosť, odnočili sme vlastne žiadosť, ktorý tiež na dnešnom rokovaní, to je Martin Siska, čo sa týka tých kontajnerov, vlastne tá, tak nesúhlasili sme, že tam boli kontajnery, povedali sme za iných podmienok, takisto nás žiadal o zväčšenie, bude to takisto v dnešnom bode, dnes to vlastne uzavrieme. Martin Siska, či Kotlina alebo Rybník. Prebrali by sme, na ďalšom uznesení sme vlastne súhlasili s vysporiadaním vlastníctva pozemkov pri rodinných domoch, obyvateľov na ulici Osloboditeľov, tam vlastne všetky toto uznesenia bolo zaslané majiteľom, aj spoločníkom vlastne geomera, ktorá to vlastne rieši, ten geometrický plán, takže to vlastne stále riešenie, oni to už dávajú do poriadku cez geomeru. Ďalšie uznesenie, vlastne predaj pozemku sme mali Petko Miškovič, to bolo vlastne dole medzi Jarkami, keď sme spomínali ten rodinný dom, problémy s parkovaním, ktorý chcel kúpiť kolo svojho domu. Nesúhlasili sme s tým, v podstate je tam verejný priestor vytvoriť nejakého plotika alebo nejakej záhradky. Poslali sme mu uznesenie s tým, že sme vlastne neschválili ich žiadosť a zámer o odkúpenie tohto pozemku. Ďalším vlastne, tu je to ďalší bod splnení, je to lokalita Polko, tam vlastne žiadateľ Pavol Bachleda s manželkou Jarmilou Bekešovou žiadali nás vlastne o predaj časti pozemkov, ešte nemali pracovaný geometrak, ale sme im to vlastne schválili, ten predaj sme žiadali. Je to plnení takisto. Ďalším uznesením sme schválili zámer na predaj časti pozemkov, keď tam sa vlastne spracoval ten geometrický plán, takže čo sa týka pán Leško, Tatranská Kotlina, odkúpený, mal tam plot, chýba mu tam pol metra, nemá ešte geometrický plán, takže to sme vlastne vylúčili do dnešného dňa geometrický plán, nebo tak sme to aj vylúčili tam automaticky z rokovania dnešného zastupiteľstva. Ďalšie uznesenie, bezplatné zriadenie vecného bremena v prospech spoločnosti SPP Distribučná Bratislava. Tam vlastne uznesenie bolo zaslané plinárenskému priemyslu, je to vlastne takisto v plnení. Ďalší bod je takisto pán Kramarčík, ktorý nás žiaľ odkúpenie pozemku, Tatranská Kotlina smerom je ako furman. Reštaurácia takisto spracováva, nemá geometrický plán, tie sme ho vylúčili z dnešného zastupiteľstva. Je to vlastne v plnení, ale sme ho vylúčili dnes raz, aby to spravili. Dobre. Ďalej, mali sme tam vlastne vysvedenie pozemkov v strážkach. Čo sa týka strážok, tam tie domy, čo boli tie nové domy, čo mali pred domami neodkúpené, je to Milan Žadom, tam sme vlastne schválili to odkúpenie, takisto uniesenie zaslané.
Takisto aj pani Mazuriková, tam ďalším uznesením, v podstate ona už zaplatila za pozemky v roku 2001, ale nejakým spôsobným opatrením nemá to na LVčku, takže tam to je už riešený takisto. Hej, zaplatila vlastne vklad, ale nebolo to v katastri zapísané. Ďalším uznesením zbrali informácie hlavného kontrolora na priebežných vlastných kontrolách. Schválili sme plán kontrolnej činnosti kontrolky mesta za prvý polovicu 2019. Potom ďalším uznesením sme schválili kalendár kultúrnych, športových a spoločenských podujatí mesta Spiska, bolo to schválené. Ďalším uznesením informáciu primátorského realizácia o realizácii stavebných aktivít mesta v októbri a v novembri, čo vlastne prebiehalo mestský chodník, chodník tebe ďalej. Ďalším uznesením sme takisto ako bol predchodca, takisto aj pán Mitura strážky, to isté. Je to plnenie odpredaj pozemkov v prírodných domoch, to sme v podstate takisto schválili. Ďalším je takisto aj Dalibor Dobež, vedľanie a hneď ten dom, to sme takisto schválili, je to takisto v plnení. Ďalším uznesením sme vlastne schválili predĺženie prevádzkovej doby, prevádzke Street Grill Bar, na ulici Zivnej bývalý pizzeria Schiller, tam sa vlastne vieme, že sa to zmenilo, to znamená prevádzková doba nedeľa a štvrtok, 24. a 5. a sobota do 1. Dali sme im povolenie na to v prípade sťažnosti, bude to takisto faktom, ktorú zatím prerokujeme. Jak máme všetkáte pri všetkých týchto prenájmoch, teda prevádzkových dobách. Takisto opätovne vlastne predložil nám pizzeria Schiller, ktorá sa presťahovala na Vírusovú číslo 11. Tomáš Hanko takisto nás požiadal o predloženie vlastne pracovnej doby, teda otváracích hodín od 24. v nedeľa štvrtok a 5. sobota do 2. To bolo vlastne všetko, čo týka toho zastupiteľstva, pani nesení zastupiteľstva zo 6. decembra. Mestské zastupiteľstvo Spiskej Bystrice na svojom rokovaní z 9. decembra do 9. 12. prijalo následové uznesenie. Prijali sme uznesenie, ktoré na vedomí výsledky volí do orgánov samosprávnej obce. Po druhé, vystúpenie novozvoleného primátora. Po druhé, konštatovali sme, že novozvolený primátor mesta Spiska Bystrica zložil zákonne predpísaný vstup primátora. Po druhé, zvolení poslanci mestského zastupiteľstva, doktor Štefan Bielak, Marta Vizeňáková, Daniela Deptová, Gabriel Gemza, Peter Novojovský, Andrej Novák, Silvia Slavkovská, Jan Solcák, Peter Fetemonde, Maroš Baverčák, Daniel Zivura zložili zákonom predpísaný vstup poslanca mestského zastupiteľstva a po C berie na vedomie informáciu primátora mesta, že poverená zastupovanie primátora mesta bude poslankyňa pani magistra Marta Vizeňáková. To bolo to poslanie zastupiteľstvo. Takže toto vlastne tieto veci beriete na vedomí. A ideme ďalej, ideme k ďalšiemu bodu dnešného rokovania mestského zastupiteľstva a týmto bodom sú interpelácie poslancov, takže vážení kolegovia, nech sa páči, ak má niekto nejaké interpelácie. Andrej, nech sa páči. Ja som chcel ohľadne parkovania na Mirovej ulici. Niekedy to poznáte, keď sa vchádza z mesta, tam je Mirová číslo 1, tá stena a taký zelený blok. Tam je také zúžené miesto. Predtým tam boli kontajnery, ktoré sa odstranili. A teraz sa tam vo veľkom parkuje, ale keby tak pozdĺžil, tak by to nevadilo, že oni sa postavia kolo. A zostáva tam možno, neviem, či 2 metre, 2,5 metra, že keď ide chodec, musí ustúpiť medzi auta, alebo neviem, jak to čistia zime, keď je teraz tam zasnežené, jak tam s tým kľúhom príde. A sa čudujem, že tam ešte žiadna havária nebola, že niekto netresol do tých aut. Nedá sa to nejak riešiť, že aspoň v tom úseku nejaká značka, zákaz státia alebo niečo také, lebo je to veľmi zúžené. Aj keď sa potom z jednej strany auto pustí, z druhej, tak je problém teraz to cúvne. Nedá sa tam vyhnúť. Ten úsek treba nejak riešiť, pustiť tú značku zákazu státia, alebo to neviem. Dobre. Zapíšame si to, potom pôjdeme na dva miesta a na úzor, to sa vlastne máme vedieť človek. Dobre, aké tam máme riešenie na túto lokalitu? Ďakujem, Andrej. A má ešte niekto, sa páči. Ja som to už aj viackrát spomínal na Mednánske, ono to nesvieti lampa, to je to, čo tam, tá havária bola. No. Tam bola, to teraz to nie je opravené. Havária je tam, ten stĺp je vymenený, je tam vlastne nový. Ale nesvieti. Napíšeme, pošleme tam elektrikáru, v podstate tam to by tu nebudú zapísať. Ja poviem správky svieti, prosím? Že hneď oproti mne tam. Vieme, kde bola tá havária, ale tam sa stĺpy vlastne zdemolovali, takže vymenil sa nový stĺp a mohlo vypadnúť. Pošlem tam hneď zajtra. Dobre. Tam kolegov vlastne na... Ešte niekto?
Nie nikto, tak ďakujem. Ideme pôjdeme k ďalšiemu bodu a to je informácia primátora mesta o základných právnych predpisoch a ústavného zákona číslo 357 ochrane verejného záujmu, výkone funkcií verejných funkcionov, zákon o trestnom zriadení, zákon o ochrane osobných údajov, zákon o slobodnom prístupe a konverzie. To sú vlastne všetko dokumenty, s ktorými mesto pracuje, takisto vám dáva len do pozornosti, že vlastne mohli by ste si ich naštudovať, keď chcete, je to vlastne tak informatívne, je to vlastne informatívne pre vás. V podstate, lebo o týchto dokumentoch nehlasujete, to vlastne dávame na vedomie. Takže je to prvý to zákon o slobodnom prístupe k informáciám. Ďalším takým dôležitým zákonom je vlastne zákon o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Ďalším takým zákonom je zákon o ochrane osobných údajov a zmene a doplnení niektorých zákonov. A tým najdôležitejším zákonom je vlastne zákon číslo 369, je to zákon o obecnom zriadení. S týmto vlastne pracujeme aj na vede. Takže dávam pozornosť, ak chcete, môžete si to kľudne vlastne prečítať a naštudovať. Takže berete to vlastne na vedomie, o tomto bode nehlasujeme. Ešte prejdeme k tým ďalším dokumentom, ktoré sú vlastne, ktoré vlastne musíme schvaľovať. Boli vám zaslané určite veci, základným takým dokumentom je štatút mesta, ktorý vlastne pojednáva o všetkých tých veciach, ako je sľub primátora, sľub poslancov, vlastne tam postavenie mesta, obyvateľia mesta, ich povinnosti, samospráva, majetok mesta, financovanie mesta, rozpočet mesta, rozpočet provizorium, orgány mesta, mestské zastupiteľstvo, primátor mesta. Je to dosť obsiahly elaborát v podstate, takže takisto o tomto zákone sa vlastne takisto, teda v štatúte sa vlastne doplňa, prípadne zmiena tak ďalej. Takže tento štatút ste mali možnosť doma k nahliadnutiu, sú nejaké pripomienky k tomu. Ak nie, tak v podstate dal by som o tomto bode hlasovať, poprosím návrhovú komisiu, teda mandátovú komisiu, pardon. Návrhovú komisiu. Nech sa páči, Andrej. Uznesenie je číslo 3/2019. Prvé, štatút je prvé. Uznesenie číslo 2/2019 Mestské zastupiteľstvo Spišskej Bystrice berie na vedomie informáciu primátora mesta o právach a povinnostiach vyplývajúcich pre poslancov Mestského zastupiteľstva z ústavného zákona o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, zákona o obecnom zriadení, zákona o majetku obcí, zákona o rozpočtových pravidlách samosprávy, zákona o ochrane osobných údajov, zákona o slobodnom prístupe k informáciám a o ďalších právnych predpisov. Ale to si nemusíte zostrieť brali na vedomie. Ale nevadí, trojko, uznesenie číslo 3 vlastne, o tom hlasujeme. Uznesenie číslo 3/2019 Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej schvaľuje štatút mesta Spišská Bela. Štatút tvorí prílohu tohto uznesenia. Dávam hlasovať o tomto uznesení, kto je za. Ďakujem, držal sa niekto. Ďakujem. Prejdeme k ďalšiemu dokumentu, aj týmto je rokovací poriadok. Takisto stále je živý zásob, kde sa vlastne tým riadíme. Takže rokovací poriadok, vlastne tu sme včera také doplnky menšie mohli ste ho takisto k dispozícii, tam sme vlastne doplnok, čo týka paragrafu 4, tam sme vlastne včera povedali, že žiadate si ako poslanci, my sme zakomponovali do tohto rokovacieho poriadku, že dokumenty 7 dní pred zastupiteľstvom boli. Budeme sa snažiť, samozrejme, je to dosť komplikované, pretože som to s kolegami nepreberal, viete, niekedy sa to šíralo, co vyhlo, ale urobíme všetko preto, aby sme to vlastne dali. Dobre? Len potom, že by sme nevedeli, že musí to byť 7 dní, a prečo to nebolo 7 dní, ale proste budeme sa snažiť a urobíme všetko preto. Ďalším takým bodom, ktorý sme zaradili do rokovacieho poriadku, je vlastne funkcia prednosti, ktorá nebola v rokovacom poriadku. Momentálne viete dobre, že som si ako prizval pani prednostku k sebe, alebo pán Vesmanov to nazvať. Na túto vec, lebo potrebujem nejakú tiež pomoc, sám to zhadeť, viem, že to je legislatíva. Štivo bolo jeden, takže legislatíva si to vyžaduje čoraz viac a viac, tak som si pozval vlastne, takže tu nám vlastne všetko sa objavuje. Väčšinou tá prednostka je zodpovednosť. A takým posledným v podstate, čo sa týka toho, takým novom je tam zakomponované takisto aj videozáznam. Mesto musí vlastne zmysel zákona, buď videozáznam, alebo teda zmysel rokovacieho poriadku nie zákona, videozáznam alebo zvukový záznam. Samozrejme, niečo na rokovanie povedali, zvukový záznam máme, video a robím my proste, chaosu dodržíme.
robíme zvukový záznam. Tu sú takisto, každý má právo si robiť záznamy, takže nemôžeme. A ja myslím, ak máte k tomu rokovaciemu poriadku ešte nejaké pripomienky, v podstate nech sa páči. Ja by som vám možno doplnil, že je tu uchovaná minimálne po dobu jedného roku. Áno, je to dobu. Nie je to možné na dlhšiu dobu, pretože po nás prídu iní poslanci, iní ľudia. Možno by to bolo dobre minimálne na 6 rokov, aby aj oni vedeli spätne si to potom nejako odkontrolovať. Ja, keď sme vstúpi do toho potom, to je archívo minimálne po dobu jedného roka na mestskom rade, si myslí, potom máme ešte zákon na archívo, to je potom normálne sa archívo, či už písomné alebo niekto. Čiže dá sa to vyhľadať v archívo zložka. Jasne, dobre. Ďakujem. To len na vysvetlenie, ale to je trvať na tom, že dlhšie je takto jedného, ktorý sa páčilo. Ja si myslím, že priestorov tiež treba pohľadať na to, že na tom mestskom rade tvoja si kvanta materiálov, ktoré nie kde úplne zjednodušené povedané, nie kde fyzicky uložiť. A keď si zadefinujete niečo, to vám neviem. Jasné, neviem, rozumiem. Dobre, ďakujem. Ešte nejaké doplnenia, ale to už tak spomínate. A kde ma neviem, ešte by som poprosil takisto Andreja. Uznesenie číslo 4, numero 2019, Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej schvaľuje rokovací poriadok Mestského zastupiteľstva Spišská Bela. Rokovací poriadok tvorí prílohu tohto uznesenia. Dávam hlasovať o tú funkcii, kto je za, nie je to uznesenie. Ďakujem jednohlasne. A prejdeme k ďalšiemu, takému dôležitému bodu, je to v podstate o tomto už. A zásadne zmeňovanie, áno, zásadne zmeňovanie. Tam vlastne, tam to je zmysel zákona, je to vo výške poslanci podmenu vlastne vo výške 10% z priemernej mesačnej mzdy, postali sme tam sa, čo sa zmenilo v podstate len sobašiaci, keď vieme, že tam vlastne bolo, tam bolo 1 a 0,3, teraz to zmenilo na 1,3, čo sa týka odmeny za sobašiaci, tak to podobne. To je, bavíme sa o odmenách. 2% vlastne vo výške priemernej mesačnej mzdy sa prechádzajú v týdobre každú časť poslanca na inom pracovnom rokovaní. To znamená diskusné fóra, komisie a tak ďalej. Vo výške 1,3% z priemernej mesačnej mzdy za predchádzajúci rok za výkon funkcie sobašiaceho za každú účasť poslanca na uzavretom manželstva ako sobašiaceho. V prípade viacerých obradov uzavretého manželstva v jeden deň za každý ďalší obrad je odmena pre sobašiaceho poslanca vo výške 0,4%. To znamená, že nie každý sobaš bude 2%, ale prvý 1,3 a ďalší 0,4. To je vlastne, to je skrátke, tam už viac toho niečo, toho odmenovania poslanca. Takže, ak má niekto k tomu niečo, nech sa páči. Pokiaľ nie, tak sa dám hlasovať po pomôcť. Sú to tie základné dokumenty, ktoré musíme si prejsť každým predlotným zastupiteľstvom, takže nech sa páči návrh na vôcť. Uznesenie číslo 5 2019. Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej schvaľuje zásady odmenovania poslancov Mestského zastupiteľstva Spišská Bela. V zásade tvoria prílohu tohto uznesenia. Dávam hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Ďakujem vám. Ďalší problém. Zdeš tak sa mi teraz nie. Spracovanie na roky 2023 s výhľadom do roku 2030. Stále sa pripravujú, stále je vlastne živ, takže to je ten komunitný plán. Tam máme pripravené vlastne uznesenia k tomu. Takisto potom program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Spišská Bela na roky 2016 a 2023 máme schválený proces, takisto to je živý dokument, s ktorým sa dá pracovať. Takže takisto ďalším takým dôležitým dokumentom je územný plán. Územný plán, ktorým takisto pracujeme, kde sa budeme takisto venovať odpovedným. A tretia zmena, toto v podstate máme. A ešte vlastne ďalším je to organizačný poriadok, ktorý som preskočil, ale nevadí.
Čo je dokument vlastne, kde je štruktúra celého mestského úradu, v podstate zamestnanci a tak ďalej, tak ďalej. Toto vám dávame do mňa. Musela byť takto spracovaná, aktualizovaná k tomuto vládu. Takže toto je zhruba k týmto dokumentom. To takisto tento bod vlastne ešte sa vedie na vedomie, takže Andrej poprosím. Tak ak má niekto niečo k týmto vlastne dokumentom, uznesenie číslo 6. Mestské zastupiteľstvo Skupinovej berie na vedomie informáciu primátora mesta o základných dokumentoch mesta, to je organizačný poriadok mesta, mestského úradu, platné všeobecné záväzné nariadenia mesta, rozpočet mesta na rok 2019, územný plán mesta, program hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta, komunitný plán rozvoja sociálnych služieb a ďalšie dokumenty. Takže toho verejme, s tým súvisí vlastne budeme pozície číslo 7 v podstate. Tam vlastne nám ukladá aj povinnosť plniť tento, dali sme si termín vlastne aktualizovať, je to 31. teda do 15. marca všetky tieto veci, ako včerajšie vlastne v skúsnom fóre, takisto tam bolo žiadalo za doplniť vyhodnotenie komunitného plánu, ako sme si včera vlastne povedali, hej, teda vlastne doplnili. Takže všetky tieto... Áno, nech sa páči, nech sa páči. Komunitný plán je v podstate spracovaný, vyhodnotený, len ešte ideme niektoré veci upresniť, plán hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta, raz ročne sa vyhodnocuje, tiež vlastne na ňom ideme pracovať, hej, ideme ho aktualizovať na konkrétny rok, teda na rok 2019, a potom možno programové vyhľadky až do roku 2023. Všetky materiály tiež dostanete potom, ktoré budú pripravené, možno ja dovolím si tvrdiť, že čo to bude zastupiteľstvo v marci, na ako pracujeme. Určitou s tým súvisia projekty, ktoré rozdával ešte pýtajú pán primátor, ďalšie projekty, ktoré už sú schválené a podpísané. Posledná týždňa nám došli dve zmluvy, ktoré sme z nich preslušení rezortnými ministerstvami podpisovali, čiže to všetko tam vidíte, vidíte pre tých nových poslancov, aby si vedeli vlastne porovnanie, že áno, mali sme v pláne hospodárskeho sociálneho rozvoja v oblasti príklad tvojej sociálnej, ktoré je mne blízko, takú a takú máme už časti spomienu, alebo už máme spomienu, alebo sa na nej pracuje na úsledku financií, alebo na úsledku školstva, alebo odpadového hospodárstva, čiže bude to kontakt zadefinované. Čiže, aby ste mali tie informácie, že stále sú to, ja to nazvam tak ako hybridy, na ktorých sa stále pracuje. Ďakujem. Takže páni, poprosím, a má niekto niečo k tomu nejakú pripomienku alebo nejakú otázku, nech sa páči, tak tým pádom poprosím Andreja Lováka. Uznesenie číslo 7 2019 Mestské zastupiteľstvo Spišskej Beli OA ukladá vyhodnotiť plnenie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Spišská Bela na roky 2016 až 2023, stav 31.12.2018. Zodpovedný prednosta mestského úradu, termín do 15.3.2019. B. Ukladá pripraviť návrh na aktualizáciu číslo 1, doplnenie programu hospodárskeho sociálneho rozvoja mesta Spišská Bela na roky 2016 až 2023. Zodpovedný prednosta mestského úradu, termín do 15.3.2019. C. Ukladá pripraviť návrh akčného plánu realizácie programu hospodárskeho a sociálneho rozvoja mesta Spišská Bela na obdobie do konca roka 2022. Zodpovedný prednosta mestského úradu, termín do 15.3.2019. Ukladá pripraviť vyhodnotenie komunitného plánu mesta Spišská Bela, zodpovedný prednosta mestského úradu, termín do 15.3.2019. Ďakujem. Takže dávam hlasovať o tomto uznení, kto je za, kde je toto uznesenia. Určenie súmašiacich prebrávačky úrad Spišská Bela. Takže vlastne, čo sa týka súmašiacich na preto spúšťov, kde sme sa bavili o tom, že vlastne budeme súmašiť, čím viac súmašiacich, kde je lepšie, lebo nikdy nie súmašiacich dosť. Tam v podstate
Sobašiaci, čo požiadali, aby poslanci nechceli sobašiť, Andrej Novák, už ma toho dosť tiež za tie roky, Janko Svoca, ktorý vyťažený takisto, a Gabo Gebza, takisto nie, takže Gabo, sobašiť nebudeš. Takže... Nemám uniformu. Na uniforme nemôže sobašiť. Za prípadok povedal. Áno, tak to áno, tak to súhlasím. Takže vlastne pribrali sme aj takéto uznesenie, takže čo sa týka ešte k tým sobašom v podstate. Sobašiace dni sú určené, už máme aj dávnejšie pozdiaľ, ale pokračujem v tej tendencii, to znamená piatok a sobota od 13. do 16. hodiny. Pobrať na miesto z spiska veľa, samozrejme za poplatok môžeme mať aj niekde inde, no, to stále vyčí, takže my sme to nemenili. Čo sa týka toho, jedným takým, ale čo, nie, nič také iné. Čo sa týka sobašenia, šatné sviatky a dní pracovného pokoja nesobašíme. Tými sviatkami sú vlastne šatnými sviatkami 1. január, 5. júl, 29. január, 1. september a 17. november. Dní pracovného pokoja 6. január, Veľký piatok, Veľkonočný pondelok, 1. máj, 15. september, 1. november, 24., 5. a 6. december a 8. máj. V týchto dňoch nesobašíme. Áno? K tomuto bodu má niekto ešte nejakú zmienku. Ak nie, tak poprosím, Andrej, návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 8.19. Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej poveruje v zmysle paragrafu 4 odstavec 1 zákona číslo 36 od 2005 zbierkových zákonov o rodine v znení neskorších predpisov, a to Jozefa Kumu, primátora mesta Spišská Bela a poslancov Mestského zastupiteľstva Spišskej Belej. Doktora Štefana Bielaka, inžinierku Silviu Slavkovskú, tam je prvá si škrtnú, že inžinierka, ďalej Maruša Vaverčáka, magistra Branislava Ziguru, Danielu Deptovú, magistru Martu Britaňákovú, Petra Tetemonteho, výkonom funkcie sobašiaci pri uzatváraní manželstiev na matričnom úrade Spišskej Belej. Určenie sobašiacich, sobašných dní, sobašných hodín a sobašnej miestnosti tvorí prílohu tohto uznesenia. Kto je? Prosím, áno, má niekde čo? Ešte? Ja som to vyškrtol. Nie, v poriadku. Treba škrtnúť, áno. Ešte treba škrtnúť. No, ale tak, že lebo je v uznesení, takže... Ja som. Ideme k ďalšiemu bodu. Ďalším bodom je určenie komisie mestského zastupiteľstva a voľba členov týchto komisií. Vieme dobre, že doteraz vlastne komisie v našom meste nefungovali, fungovali komisie len verejného záujmu, ktorú bola Anna Jenová, keď naša komisia bola na prideľovanie dotácií pre naše kluby a spolky. Momentálne chceme si trošku tým, ktoré pomôže, treba trošku viac zapracovať do toho chodu mesta, tak sme vytvorili tie komisie. Je ich 5 momentálne, to je návrh samozrejme, zriadili sme komisia bytová, sociálnych vecí a verejného poriadku, komisia financií, správy majetku, komisia za pobudovanie žiadosti a poskytnutie dotácie do rozpočtu mesta, komisia na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií a verejných funkcií, a komisia výstavby územného plánovania dopravy životného prostredia a regionálnej politiky. Je to 5 komisií, ktoré sme vlastne navrhli, aby sa schválili. Takisto sme vlastne vytvorili aj taký nejaký, tie komisie jednostujú z poslancov a poslancov a zamestnancov mesta. Nechceli sme ísť do, ako môj osobný názor, ja to je rozhodný, nechceli sme ísť do toho, aby sme tu vlastne mali verejnosť. Neoplatilo sa to vo viacerých mestách, verejnosť proste vieme, ktorá proti verejnosť väčšinou zdržiavala nie poslanci, nie zamestnanci mesta, ale ľudia, ktorí sme oslovili ako odborníkov, mali niečo proti niekomu, tak to vlastne boli a priori proti poslanci, zamestnanci, sme k tomu najbližšie, takže ja si myslím, že túto tému vlastne ďalej nebudeme otvárať. Takže čo sa týka, prejdeme si do komisie. Martu Britaňa, komisia bytovej sociálnej, komisia bytová, sociálna veci verejného poriadku, predsedničku, čo sme navrhli, navrhli sme. Martu Britaňákovú členmi Brajom Zibura, Danka Deptová, Gabo Gemza, Maroš Vaverčák, Katka Duchnická,
študovali do sociálu, keď vlastne tak sme sa snažili, že vlastne toto odvetie sme dali aj tých ľudí, ktorí s tým pracujú z úradu, aby popytom Anička Mlaková a Peťo Novajovský. Komisia financí správy majetku. Predsedom tejto komisie je smelčí Danku Deptovú. Členmi komisie je Braňo Zibura, Števo Bielak, Jan Svocák, Marta Vitaňáková, Peťo Novajovský, Veronika Kovačíková a Anna Krajnová. Pýtame sa, ja si myslím, že ekonomka a pozemky, v podstate takisto aj Peťo Novajovský správa majetku, za to sme zaškoli naša jedeločka, mestský podnik, sme tam dali. Ďalšia komisia, predsedom komisie, je to komisia na posudzovanie žiadosti, je to tzv. Jednorazová komisia, ktorá zasadá ako Andrejová komisia. Takže za predsedom komisie pre posudzovanie žiadosti a poskytovanie dotácií z mestského rozpočtu sme navrhujeme Maroša Vrčáka a členov komisie Gabo Gemza, Peťo Novajovský, Silvia Slavkovská, Alena Šudáková, Štefan Bielak, Marta Brizaňáková a Marta Grivalská. Ďalšou komisiou, úplne štvrtá, je to komisia na ochranu verejného záujmu pri výkonu funkcií verejných funkcionárov mesta. Tam navrhujeme za predsedu komisie Andreja Nováka a členmi tejto komisie, členom tejto komisie Peter Tetemonte a Danka Deptová. Ďalšou komisiou, piatou, skôr takou najdôležitejšou, ja to nazvem, to komisia výstavby územného plánovania dopravy životného prostredia a regionálnej politiky. Za predsedu navrhujem Števa Bielaka, za členov komisie Jana Svocáka, Silvu Slavkovskú, Brana Zibúru, Peťa Zetemonteho, Andreja Nováka, zo stavebného úradu, inžiniera Rada Kalafuta, Majku zo stavebného úradu, Majku Grichovú a Pavlu Grivalskú zo životného prostredia. To je vlastne náš návrh. Takisto sme posledne uvažovali, koho teda takto návrh sa týka, a to ďalší bod to bolo po B. Poce verejme na vedovej možnosť zriadiť nestále komisie, osobitné, ktoré však vlastne konkrétne záležitosti, než bol možné vytvoriť nejaké komisie ešte ďalej, takže to pri konkrétnom nejakom bode alebo nejakej udalosti. Takže toto je môj návrh, chcem sa opýtať, či má niekto nejaký ešte iný návrh, alebo by to niečo zmeniť, alebo... Pokiaľ nemá nikto nič, tak poprosím Andreja návrh na uznesenie číslo 9. Ja som teraz vlastne povedal, bolo to sa nemusím, aby som vedel len informovať, takže ak súhlasíte s tým, tak dávam hlasovať o uznesení číslo 9 zriadenie komisie mestského zastupiteľstva. Kto je za? Ďakujem veľmi pekne. Ďalším bodom dnešného zastupiteľstva je vlastne kronikárka, to znamená, vieme, že to tak, že urobila staršia, mestské zastupiteľstvo menuje a odvoláva kronikárku, takže vlastne poprosím tu návrh na uznesenie, skončila zmluva Saši Lekšakovej, novou kronikárkou sme navrhli a po dohode vzájomnej sa navrhujeme pani Edinu Svocakovú. Takže k tomu veľa ja nebudem rozprávať, máte k tomu niekto niečo, nejaký pozmenutý návrh. Takže poprosím hlasovať. Áno, nech sa páči. Či máte? Môžem to opraviť, tam je chyba. Kde? Tam je chyba v adrese. Adrese Edity Svocákovej, aby zahrana 531, lomeno 20. 531? Áno. Inak by mám jednu Novajovské. Ospravedlňujem sa. To je 131 lomeno 22. Uznesenie číslo 10, 2019, Mestské zastupiteľstvo Spišskej Beľa. Odvoláva z pozície kronikárky mesta Spišská Beľa doktorku Alexandru Lekšakovú, trvalé bytom Spišská Beľa Strážky, Popradská 2. Určuje doktorku Editu Svocákovú, trvalé bytom Spišská Beľa, záhradná 531/20 za kronikárku mesta Spišská Beľa. Kto je za prijatie do uznesenia? Ďakujem. Uznesenie bolo prijaté. Ja som sa odpúšal. A ideme ďalej k ďalšiemu uznesenému, ďalšiemu bodu. Na takisto viete dobre, pri zmenách, každý klub, ak sa vlastne dali nový členovia školských rád, máme tam vlastne
škola Štefaníková, základná škola Pecvalová, základná umelecká škola a materská škola na Mierovej, centrum voľného času a nomíme takisto aj do Mestskej školskej rady mesta. Hej. Takže, čo teraz čo sa týka nových členov, takže navrhujeme do rady školy pri základnej, návrh náš vlastne do rady školy pri základnej škole od Maximina Pecvala, Moskva 19 navrhujeme Danielu Deptovú, Peťa Novajovského, Števa Bielaka, Andreja Nováka, základná škola Štefaníková, Brajo Zibura, Marta Britaňáková, Silva Slavkovská, Števo Bielak, základná umelecká škola Brajo Zibura, Janko Slocák, Silvia Slavkovská, Peter Zetemonde, centrum voľného času, tam je Bob, Maroš Baverčák, tam je a Peter Novajovský, materská školka Mierova, Maroš Baverčák, Gabo Gemza, Jan Slocák, Marta Britaňáková. Čo sa týka mestská školka, tam sme vlastne uvažovali o Danke, ale v podstate po takom zvážení mala by tam byť vlastne šéfka školského úradu, tak sme navrhli v podstate takisto aj naše finančné oddelenie ako ekonomka priamo s tým súvisí, tak sme navrhli, lebo Danke som zde, Danke telefonoval som s tebou, ale sme to zvážili a navrhli sme tam vlastne, je to vlastne dvornička z fachu, zo školstva, šéfka školského úradu, ja neviem, to, ak mám nikto problém, povedzte, ale navrhujeme vlastne takisto do Mestskej školskej rady, delegujeme Veroniku Kovačikovú a Peťu Slocakovú. Má niekto k tomuto návrhu nejaký pozmeňujúci návrh? Peťa. My sme asi spolu komunikovali, tak neviem, či je možné, aby som vlastne zo školy Maxima Pecvala išiel na Štefánkovú. Kvôli tomu, že už mi tam chodia dve deti od septembra. Tak si povedal, že 9 je jedno, keď sme počívali o slovo, tak som to nemenil, vieš? Tak skôr si mal na to trvať tvrdo, vieš, po mne. Ja nemám s tým problém, vôbec nemám ako... Či je niekto ochotný sa vymeniť, alebo niekto... Je niekto ochotný sa vymeniť, prosím vás, pekne. To znamená, že Maroš, Peťo, vy chceli zo základnej školy Jozefa Maximina Pecvala preč na Štefaníkovú. Chce sa niekto vymeniť? Z tej Štefaníkovej nepríde teraz. No jedine, do Štefaníkovej niekto, hej, proste, takže buď tam, neviem to, pokiaľ nikto, tak, tak ostaneš tam, kde si. Budeš chodiť do novej školy. Máš to blízko. Ja si myslím, Peťo, že tam nebude chodiť. Jak to skôr? Jak podľa školu sme to skôr? Tie školské rady nie sú často, to sú dva, každý mantel. Silva? Ja, nie tu jenom. To znamená, Silva, ty pôjdeš na Moskovsku a Peťo pôjde, dobre, takže to upravíme v podstate, dobre. Je to návrh. Takže Andrej, to je poprosiť tomu, že si upravíš to, dobre, takže sa dáme do... Takže... Ešte pokiaľ ešte zapýtam, má ešte niekto nejaké pripomienky, alebo to, že... tomuto uzneseniu, nie? Tak poprosím Andreja návrh na uznesenie pána doktora Nováka. Takže uznesenie číslo 11 2019 Mestské zastupiteľstvo Spišskej Nisky deleguje v zmysle paragrafu 25 zákona číslo 596 2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samosprávy znení neskorších právnych predpisov na členov rád škôl týchto svojich zástupcov. Do rady školy pri základnej škole Jozefa Maxima Pecvala Moskovská číslo 20. Danila Deptová, doktor Štefan Bielak, doktor Novák a tam vlastne prehodíme inžinierka Silvia Slavkovská. Po B, základná škola Štefaníková číslo 19, magister Branislav Zibura, magistra Marta Britaňáková, inžinierka Silvia Slavkovská je v druhej. Doktor Štefan Bielak a bakalár Peter Novajovský. Po C, základná umelecká škola, ulica Zimná číslo 12, magister Branislav Zibura, inžinier Jan Slovca, inžinierka Silvia Zalkovská, Peter Petemonte. Po D, centrum voľného času Zimná číslo 47, Maroš Ravenčák, bakalár Peter Novajovský. Po E, materská škola, Mirová číslo 1, Maroš Ravenčák, Gabriel Genza, Ižeria Soca, magistra Marta Britaňáková a po F, Mestská školská rada mesta Spišská Nová, inžinierka Veronika Kovačíková a doktorka Evita Socáková. To je za prijatie do toho uznesenia. Ďakujem za to. Ja by som prosil, že potom
pravi tam tu tvrtku. Od jednu, od drugu. Silvino meni. Silvija z Mekin. Jedno je z Mekin, dve stvrti. Ja oba ne. Ja iz Mekin. Ona je z Mekin. Čekite. Da, ja se z Mekin, dve stvrti. Nikdy je meká, nikdy je tvrdá. Každý z nás. Dobre, ďakujem. Dobre. Prejdeme hlasovať, ako sa tým podľa hlasovali. Môžeme ísť ďalej. Takisto ako menovali týchto komisí do ďalších škôl, takisto nám prináleží aj vlastne máme aj mestský podnik a mestské lesy, tam takisto delegovať nových zastupcov. Takže voľba vlastne do zvolenej rady. Musíme prvomať odvolať, mestské zastupcov som musel odvolať predchádzajúcich členov tejto zvolenej rady mestského podniku. Takže tu vlastne na vrúdu odvoláme Lukáša Altariho, mňa a Gaba Kemzu. Volíme nových členov do zvolenej rady a to je pána Jana Stocaka, Štefana Bielaka, Petra Tetemondého a potvrdzujeme doterajších členov vlastne Vojvodina, Danku Deptovú a Braňa Ziburu. To isté je v podstate, no, to je mestský podnik, takže to kultúry sme uzavreli, takže neviem, či k tomu zohodu sa nejako chcete. To bola naša nominácia v podstate, takže... A tu nechceme dávať verejnosť žiadnu? Kde? Ako no do dozorných rád? Verejnosť tam nie sú tam odborníci, v podstate takto funguje, ja myslím osobne, že nedávali sme ako mestskom podniku, nebola nikdy verejnosť. Mestskom nie, ale na lesu. Raz tam bol Peťo Milaňák, áno, ktorý chodil, ktorý tam chcel byť, ktorý pracoval. A na tomto, teraz tam bol Jako, v podstate na tomto, len sme tam navrhli, áno, tam je ten štátne lesy a vojenské lesy, tam ostal Krišák, tam je dostal sú odborníci. Míra Ručov vlastne tam je, štátne lesy tam napríklad a Krišák sú odborníci lesy. Ale to je až ďalší bod, ďalšom myslím, takže ja sa teda bez zámeckom podniku v podstate. Ak má niekto niečo pomenúť, ale niečo takéto návrhu, tak dávam Andrejovi hlasovať. V tomto uznesení. Netreba čítať. Ja som v podstate prečítal celé, lebo z toho sa vlastne zločetlo takisto, takže dávam hlasovať o uznesení číslo 12, a to je voľba doterajších členov zvolených, alebo odvolávanie voľba a potvrdzovanie. Kto je za priateľov toho uznesenia, nech vyhne ruku. Ďakujem veľmi pekne. To isté máme pri mestských lesoch. Takisto tam v podstate tam bol Janko Zibura, odvolávame Janka Ziburu, volíme nových členov Jana Spocáka a potvrdzujeme doterajších Andrej Novák, Maroš Bagarčák, Edo Krišák a Miroslav Jurčo. Má niekto niečo? Pokiaľ nie, Andrej. Vlastne nemusím to čítať, takže uznesenie číslo 13 dávam hlasovať o tomto uznesení. Kto je za priateľov toho uznesenia, nech vyhne ruku. Ďakujem veľmi pekne. A ideme ďalej. Bod číslo 14, uznesenie číslo 14, bod číslo 13. Informácia primátora mesta o členstve v meste a zaujímavých organizáciách. Mesto Spišská Bela má vlastne pracuje v týchto organizáciách. Združenie miest a obcí Slovenska, regionálne združenie tatranských a podotranských obcí v osídlom Spišskej Belej, regionálne vzdelávacie centrum v osídlom Štrbe, združenie Euroregion Tatry, Slovensko Polska, organizačná spolupráca, oblasť organizácie Tatry Spiš Pieniny, tiež v osídlom Kežmarku, Spišský dejepisný spolok, v Levoči, sme členmi mikroregionu Belanské Tatry, sme členmi občianskeho združenia Tatry Pieniny, LAG, združenie náčelníkov mestských polícií, sme v združení zborov pre občianske záležitosti, ďalším združením, kde sme členmi, je združenie hlavných kontrolov Slovenska, združenie hlavných ekonomov Slovenska a členstvo mesta spoločnosti DIKON, je to informačný systém datové centra obcí a miest Slovenska. Tam sme vlastne členmi a čo sa týka akcionármi, sme len dvoch spoločnosť, to stále Podatranská vodárenská spoločnosť a Podatranské noviny. Tam sme vlastne akcionári. Takisto aj mesto Spišská Bela je vlastne jediným spoločným spoločnosti mestský podnik Spišská Bela a jediným akcionárom.
Ale si mesta pamätám, prepáčte. Nedočítal ešte. Takže to je vlastne taká informácia, takisto. Túto informáciu beriete na vedomie. Ešte by som chcel opýtať, že pred rokom sme schvaľovali členstvo v Združení právnických osôb v podpore regionálneho rozvoja okresu Kežmarok. Áno. Či by sme potom do budúceho zastupiteľstva vedeli nejakú správu urobiť, že či má to nejaký prínos pre mesto alebo niečo, bo sme dali zatiaľ iba, myslím, na rok sme to schválili, ne? Keď si dobre pamätám. Na jeden rok. Na jeden rok, že či ideme ďalej do toho, či nejdeme, či to má nejaký význam, nemá význam, či... Tam vlastne všetko plníme, lebo tam vlastne ešte s tými členmi, podľa pani Prednostka, tam mala sa vlastne členom asociácie prednostov, čo je vlastne potrebné, tak tam budeme mať ďalšie združenie, ale to pripravíme na ďalšie zastupiteľstvo. No, tak, takže keby tajnú to, že je to, áno, že potom nebudeme. Áno, potom nebudeme do toho, lebo to vám ešte. Môžeme ešte, ak som sa chcel spýtať, že či by nebol možno potom nejaký z tých konkrétnych každého jedného nejaký dať, že vieme, či sa tam niečo deje, či sa tam nedeje, vieme to nejak pripraviť, aby to bolo. Nechajme to ešte podľa starého, v podstate, lebo kolegyňa, ktorá tým pracuje od začiatku, Katka Hranická, sa tomu venuje. A chceli sme trošku zmeniť, že to znamená, že viacej organizácií, nie je o organizácie, o príspevkové, alebo nejaké také, čo majú už nejaké združenia, ale o občanov priamo, o konkrétne veci. Nechal som to zatiaľ ešte tak, som pozrieť, necháme to v starých kolách, to znamená, čo týka ich príspevkov, ale Katka ide na školenie do Bratislavy, bola do toho participovaného rozpočtu, že tam povede novinky, vlastne, ako by to malo fungovať, aby sme to vlastne potom nechali
že nebudeme niečo teraz schvaľovať, čo nevieme a tam je povedia, takže práve teraz ideme ešte v starých, tú výzvu, prosím? Potom budeme robiť zmenu. Jasne, a potom vlastne na budúci rok budeme to takisto schvaľovať a vlastne vyhlasovať výzvu na predkladanie toho participatívneho rozpočtu, tam už vlastne tie zmeny chceme zakotviť. Čím viacej, čím menej peniazy dať občanom, priamo konkrétnym osobám, nie združeniam, hej, na svoje na dlhoročné aktivity a akcie, ale niečo nové stále dookola by to bolo. Takže, ale to vravím, to sme rokovali, rozpovedali sa vlastne s Katkou Hraňskou o tom, prihlasili sme ho do školenia, kde Bratislava ide, tuto rok ide. Takže nechcel som sa uponáhľať, že niečo budeme tu riešiť, čo príde s tými informáciami, takže ostali sme v tom starom režim vlastne. Čo týka toho, tam majú vlastne ide výzva na predkladanie žiadosti alebo projektov. Máme tam vlastne rozpísané, čo je to participovanie. Čo sa týka toho, tých dotácií, tam vlastne sme sa bavili, už predtým to bolo, že minimálna výška dotácií je vlastne 300 eur a maximálna do 1000, aby sme vlastne uspokojili, čím viac je to ideálne, jak sa dali rozdeliť viacerí, keď budú ľudia aktívni v meste, je to super, aj v podstate. Termín vlastne predloženia projektov je od 1. februára, to znamená od zajtra, až do 15. marca, to vlastne uzatvára, bude sa projekty vyhodnocovať. Takže my budeme tie dotácie schvaľovať, aj v podstate. Teraz je participálne rozpočet prihľadanie týchto dotácií. Kto môže vlastne žiadať, žiadateľom môže byť osoba, ale aj organizácia podľa nového uvedená schválení, teda, jak bola doteraz podľa starého. Jeden žiadateľ môže žiadať o jeden projekt, to znamená, hej, že nie, že niekto si napíše 5 projektov a ide, hej, dá mu 5 projektov, takže tam to je. Tam to jasná, myslím, že poklady ste dostali, takže nebudem kontrolovať výtočne, ale ak chcete niečo opýtať, tak sa pýtajte, či bude vejde, odpoviem. Je to nastavené. Je, dobre, takže fajn. Takže poprosím o návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 15/2019. Mestský zastupiteľstvo Spiskej Bele schvaľuje výzvu na predkladanie projektových žiadostí v rámci participatívneho rozpočtu mesta Spiska Bela pre rok 2019. Návrh výzvy tvorí prílohu tohto uznesenia. Dávam hlasovať o tomto bode, takže ďakujem vám pekne. No následne je bod prestávka, ale som sa rýchly aj vypíšil. Tak neviem, ako ja by som v podstate pokračoval som, aj keď v podstate ideme veľmi rýchlo a Martin Siska tu sa vlastne bude. Môžeme tie body aj preskočiť. Môžeme tie body preskočiť v podstate, áno, lebo Martin, poď sa týka toho na Sisku, dobre, preskakujeme to? Preskočíme, ale si tu prísť od 4 na 6, ale musíme o tomto vlastne bude, a to tieto sme nemusíme hlasovať, áno? Že je to ešte pridelenie bytu. Ale to je to prestávka, pardon, dobre, ok. Prestávka nie, takže pokračujeme, pridelenie uvoľneného. Ideme ďalej, pokračujeme ďalej, ideme. A potom vlastne pôjde Martin Siska, ktorého preskočíme, to je vlastne Pálko, čo týka toho, tej kvalifáky Pálo v podstate vyšiel, takže pridelenie, alebo zavolajte, vlastne toho, tak sa to bolo chce. Chcel vám odpovedať, aký domčík tam bude mať drevený, lebo má ešte inú žiadosť, dal tam žiadosť, čo sa týka takého cyklochodníka, taký tej dráhy, ak máte ale v predlaku. Dodám to neskôršie, dáme to do februárového zastupiteľstva. Chce odpovedať svoj projekt, ktorý by chcel vlastne riešiť. Dali sme to do februárového zastupiteľstva. No, čo sa týka, to je ďalší bod, máme tu pridelenie uvoľneného mestského nájomného bytu. Vieme, že na Zimnej ulici, to znamená, vieme, že sme museli uvoľniť byt Chemostál Štepaníková, hej. Pán sa vlastne dohodli, uvoľnil sa nám byt po Moravčíkovi na Zimnej ulici, takže tu pani sme vlastne presťahovali do toho bytu na tú zimnú ulicu. Presťahujeme, no ako? Už presťahujeme, vlastne prideli sme ju už predtým, vidíte tej Čopakovej, lebo nemáme kolegov, nemáme náhradný byt pre ňu, takže tam sa uvoľnil, tam dáme, u nás tým vlastne je rada, ale súhlasí samozrejme, takže ak má niekto to uvoľniť, či rada môže rád vejť. Vieme, o čo ide, vlastne vypratanie bytu, chemostavu, uvoľnenie bytu a uvoľnil sa byť na Zimnej, tým pádom kúpani sme presťahovali, lebo sme čakali vlastne, kým sa niečo neuvoľní, nechým sa sme uvyvažovať, takže presťahujeme ho preťa. Dobre, takže poprosím návrh, má niekto, k tomuto bodu niečo?
Takže poprosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 16, lomeno 2019. Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej po A. Schváľuje podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138 lomeno 1991 zbierky o majetku obcí znení neskôrších predpisov ako prípad osobitného zreteľa pridelenie dvojizbového mestského nájomného bytu číslo 24 prvej kategórie na druhom podlaží bytového domu na ulici Zivnej 46 Spišskej Belej do nájmu Ivete Čopákovej, bytom Spišská Bela Štefaníková 18, za podmienok uvedených uznesení mestského zastupiteľstva číslo 153/2014 zo dňa 16. októbra 2014 a uznesenie číslo 121/2017 zo dňa 4. júla 2017, byt po Moravčíkovi. OP konštatuje, že schválenie tohto najmúdeského bytu je prípadom hodným osobitného zreteľa. Ide o akutnú potrebu riešenia bytovej otázky žiadateľa a byt sa pridaluje v súlade s vopred určenými podmienkami príslušného všeobecného záväzného nariadenia mesta a ide o zámenu bytu z väčšieho do menšieho bytu. Kto je za prijatie do uznesenia? Ďalším bodom v podstate je, sme mali aj do uznesenia, máme to uznesenia. Služobný sa vlastne definícia súdneho Sila Dolčakova v podstate a nemáme to v programe. Tak nemusíme to dať do ďalšieho zastupiteľstva. Ešte to súhlasíte, jedna sa obvíjť z Jely Beločakovej, v podstate, ktorá je na ulici 1. maja, bol to byt jeden ako služobný, ja som tam býval, vlastne mali sme byty na Trustevnej na 1. maja všade, ale nebol to ako šatu, ona požiaľa vlastne ako zamestnanky nemesta o šatu, toho bytu, nič sa nemení, na ono platí, len tam hrozí to, že vieš, nízka platu potom ulicu sú zamestnaní, že môže presiahnuť, tým pádom stráca národ a na štátu z mestského nájomného bytu, vieme dobre, že musí mať príjem až do maximálnej, hej. Takže do určitej hranice. Tým pádom oni, teraz sa vlastne zvyšovali platy, zvyšovali všetci, tým pádom sa môžu dostať. Je treba znižiť. Takže ak si súhlasíte, tak by som vlastne dal návrh na uznesenie, v podstate je to ten, ani sa nemusíte rád, môžeš, ale... Uznesenie číslo 17, 2019, Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej po A schvaľuje na základe návrhu Komisie pre pridelovanie bytov podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v znení neskorších predpisov. Ide o prekvalifikovanie bytu na služobný byt a to trojizbového mestského národného bytu číslo 4, bytovom dome na prvom poschodí na ulici 1. maja číslo 44 Spišskej Belej do nájmu nájomcovi magistri Silvi Belončákovej, trvalé bytom Spišská Bela 1. maja 44 za podmienok určených uznesení číslo 76/2006 zo dňa 31. augusta 2006 po B konštatuje, že v prípade žiadateľa magistri Silvie Belončákovej ide o služobný byt pre zamestnanca základnej školy Štefánika, nakoľko tento byt bol aj v minulosti služobným bytom. Ďakujem, Andrej. Dám hlasovať, kto je za prijatie tohto uznesenia. Ďakujem. Asi po dohode sme sa spravili, že preskočíme toho Martina, pôjdeme v podstate ďalej. Tam by som ďalší budú vlastne Martin Siska a potom je Marek, takisto by sme preskačili Dušana Majka, lebo sme pohľadali, že príde na šiestu, takže na pol šiestu, takže chvíľku mečka. Dovolíte, išiel k tej firme Valpaka SRO, ktorý je dobre, tam sa vlastne jedná
o predloženie nájmu. Tam vlastne sa týka slodnevanské pomienky. Samozrejme, mali sme včera, čo som povedal, nejaké pomienky, čo sa týka tohoto prenajmu, myslím, že neboli nám dovolte tam trošku. Nič tam také nebolo. Nech sa páči, reakcia. Určite chceme podporiť do kraja mesta a ďalej podporiť podnikateľa, ktorý myslím, že dlhodobo sa snaží vo vlasti agroturistiky podnikať, možno tak jeden postrek, spolupráci možno aj s mestom skúsiť pomôcť spoločnosti a teda aj tebe a ďalším, ktorí ste v tej spoločnosti, či by sa postupne dalo pracovať na dizajne toho vonkajšieho prostredia, že taká snaha bola, pamätáme si. V podstate skúsme 5 rokov sa to teraz nastaví, opätovne pokračovanie toho nájmu a počas tých 5 rokov alebo do skončenia toho 5 rokov môžu skúsiť dať nejakú víziu, ako by to do budúcna mohlo vyzerať dizajnovo inak. Chápeme, v akej branži je to, nie je to ľahké vôbec dnešné dobe prežiť. Každé euro sa otáča viackrát v oblasti poľnohospodárstva, nie je to úplne jasné, ale možno využiť možno aj iné možnosti, ktoré sú v spolupráci či s mestom, či s niekým, skúsiť považovať, chceme možno podať pomocnú ruku, aby to nebolo len na tebe a v podstate na spoločnosti, viem, že nemáte to momentálne ľahké, ale napriek tomu ten dizajn by sme radi pomohli, aby ľudia možno to vnímali tak, že je to zaujímavá prevádzka agro, farmy na aj zastavenie sa, keď tam chodí veľa ľudí a minimálne chvália si všetci, čo ja viem, produkty, ktoré sa tam robia, to treba oceniť, ale na druhej strane možno aj ten dizajn, je to otvorený priestor, otvorená krajina, takže taká možno požiadavka z našej strany mimo uznesenia, ale priamo to tak, že máme 5 rokov na to, aby sme spolu s vami a vy spolu s mestom skúsili dať nejaký návrh nejakého riešenia úpravy toho celého prostredia tam. Takže viem, že boli snahy minulosti, boli socovní bohy, ale máme si, ale skúsme teda možno aj na tom popracovať. Asi tak. To bola tá vec, ktorá všera zaznela. Nie je to podmienka pre uznesenia, ale to taká výzva skôr spoločná, aby sme to spolu dali možno rozvojiť. Je to aj naša vizitka mesta, poviem, darmo, že je to vaše podnikanie, ale na našom území, tak to ľudia vnímajú tak, že aj mňa sú vnímavom ďakujú. Ďakujem. Ešte niekto k tomuto? Tak nemám už nikto nejaké dokumenty, v podstate prosím návrh na uznesenie. Uznesenie číslo 20/2019, Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej, OA. Schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 9 písmeno C zákona číslo 138/1997 zbierky zákona o majetku obcí v znení neskorších predpisov zámer na predĺženie doby nájmu pozemku parcelné číslo KNC 14616/1 trvalé trávne porasty o výmere 304,81 m2 v katastrálnom území Tatranská Lenica, lokalita Skalana, zapísaného na liste vlastníca číslo 402 na dobu 5 rokov za ročné nájomné vo výške 50 eur za hektár ročne pre nájomcu Kvaltpaka SRO, družstevná 85 Spišská Bela na účely poľnohospodárskej výroby a za ďalších doterajších podmienok. To B konštatuje, že v udelenom prípade ide o osobitný zreteľ spočívajúci predĺžení doby nájmu prenajatého pozemku, využívaného doteraz na poľnohospodárske účely. Ďakujem. Kto je za prijatie uznesenia? Ďakujem. Tým sa v podstate pripraví pán Márek. Martina Sisku to preskočili v podstate. Zmena doplnkov územnú plánu. Ja by som prosil, keby si mohol rado, čo sa týka pána Jeleniaka. Môžeme preskúdiť iné, aby sa pán Marek pripravil do pány Duško Heďku, kde sa priprav a naštartuj sa a by sme to podišli k tebe. Takže my sme preskúčili ten bod v podstate a tým pán Jeleniak, to je bod číslo 21. Áno, prikúpelo, niečo bude vlastne kolega prezentovať toto. Takže si tu zoberiem si, nech sa páči, pán kolega, za vaše slovo. Jedná sa o lokalitu pre Belančanov. Belánske kúpele, znovu postavený dom, mostík z parkoviska, do kúpelov. Teda za... Pred mostíkom. Áno, teda nový dom, čo je. Niekde, kde je rozdielací kanál. Áno. Takže plátoč
časť by chcel prenajať, ale túto časť by chcel von odpredať. Ide o to, že v zemnom pláne máme pláne s tými pozemkami vybudovať nejaké inžinierske siete. Sú to vlastne nejaké ochranné pásma, sme tam boli, sme to včera pozrieť nafotili a na vlastne na pôde dal na počanie stavebného ledu a stavebníka. Tu je ten rigol, on tu chcel takto viac. Do plotu sme... A vlastne tam až po hranicu parkoviska, to znamená, mohli tam vzniknúť problém aj do budúca, čo týka pozhraňovania snehu, takisto aj siete, vlastne keď sa bude robiť, uvažujeme o blúde IBVčke, to znamená o kúpeloch, budeme tam ťahať v tom zelenom páse, hej, čo sa týka kanála, tak by sme museli tomu rozkopať parkovisko, takže kvôli tomu ako neodporúčame, samozrejme vy to môžete zmeniť, ale ako kolegové ostatného ledu neodporúčame to vedieť kvôli tomu, že môžu tam byť budúce. Prosím, šírka toho pásu. Šírka toho pásu? Toto je myslím, že 5 metrov. Ale on chce ísť cez kanál? Áno. Kanál je pár Nie sú tam ináč takto, ešte bod, ktorý by dokončil, nie sú tam všetky pozemky na šatlor, takto ešte nám to nedokončil, hej? To znamená tam pozemkový fond a tak ďalej. Ty stačí mu to pred ten kanál? Prosím? Myslím, že požiadavka nie je stať, ak nie nová je opätovná, tu už raz zabrať bola, my sme vtedy odmietli. Ja si pamätám, že ten pôvodný odnáme bol len po kanalizáciu, po rigol, či nie celé, ale len po rigol. Toto je jeho. Toto je jeho. Lebo rigol ohradiť určite nemôže, ale v každom prípade aj samotný ten meliorační kanál má, je to oficiálne vedený ako vodný tok, správe povedia, musí mať 5 metrové ochranné inundačné pásy. Čiže minimálne tých 5 metrov od toho toku, ako nameriame, a tam v podstate zostane možno kráľ niekoľko, 1-2 metr pokrátite. To je jeden faktor, že prečo by sa to asi nemalo predávať ani pre neho, tam je byť voľný prístup. S tým som asi nemal problém. Tak skôr možno je otázka, teda, že či tam ešte niečo zostane, lebo ťažko sa na to odtiaľ odhaduje, ak si povieme o tom rigola, 5 metrov, a že či ešte je niečo, o čom by sa dalo považovať, ale to by chcelo geodeticky zamerať, teraz asi nechytia geodeti v tomto počasí, možno, že nájdú kránu toho meliorného kanála. Druhá vec je ale spredu to, čo mal záujem. V podstate ono je pravdou, že ak si pozrieme, toto nevidí dobre, ale možno priebeh tej cesty, tak tá cesta v podstate ide popred jeho dom viaznejší kmo a hranicu na kolmo. Ale že len predpokladám, že ten jeden roh pozemku jeho ide po tej cesty vzdialený veľmi blízučko a tam by sa mali tie inžinierské siete vrátane rozšírenia cesty a chodníkov. Tá cesta pred ním je uzúška a ona má byť nosný ťahom do tej budúcej celej lokality za rigolom, tak ale je pravdou, že ten pozemok je pred ňom šikmi, že my sme vysvietili poďme náspäť do tej prvotnej mapy, tak tam by sa nejaká časť teoreticky uvidíte. A tá cesta je v podstate, ak sa nemýlim, no nevidíte tu pekne, ale to, tento pozemok, ten celý si tento, to je cesta. To je cesta. Čiže ono na jednej strane od tej hrany hornej by to bolo nutné zachovať. Je pravda, že do tej cesty, ak by sme si nechali 2, možno 3 metre priestoru, tak do tej šikminy by sme to vedeli teoreticky dať. Ale ja som skôr toho názoru, že nie do aký míry ho tlačí, asi možno kúpa kvôli opotenie pozemku. No takto, ono, čo týka opotenia, bola fotka, v podstate on to má presne už pripravené. Tu je koniec plota a tu má koniec plota. Takže on počítal s tým, že tu, že nepočítal s tým, že predáme. Tu má už ukončený veľký betónový plot, nový, a tu takisto. A tu sú ešte kanalizačné rúry, tu sú vlastne a verejné osvetlenie, toto tu cítle, takže tam neviem. Čo som chcel dopovedať, je, že tam sú sa radši, keď sa vybudujú siete, cesta sa ruší a zostane niečo z tých pozemkov. Nášho nás výtočného, nech sa mu to dá, ale dneska by možno niečo odpredali a potom budeme my sa tlačiť si do cesty. Nie je to veľmi logické. Ako do budúcna, možno ako dal som si povedal, pozrieť do budúcna, nie to by sa nepovedal, že a priori nie, ale skôr teraz je otázka, keď sa potom tie siete povedal, oni určite pôjdu tým pozemkom popredneho. Aby sme sa to nevyblokovali. Dnes boku, ak by to dalo zamerať a zostane tam tých 5 metrov ochranné pásmo od toho vodného toku, tak ten zvyšok
Teoreticky je možné. Ja si myslím, že ani ten múr, ten počet postavený nie je 5 metrov vysoký. To je možno tu prednej časti možno 3 metre. No, malo by tam byť vlastne 5 metrov. No, toto, áno. Zaska je, že by zabírali dnes, ak na hranici, tak tie šlo nešťastné. Lebo nie je to veľa metrov, určite. Čiže, a minimálne teda, my máme si tu úzom pláne, myslím, že 4 metrové dodržné pásmo, tak, ešte minimálne 4 metre, by tam, to teoreticky možno aj môže byť, takže určite, toto odpredať z toho pohľadu vodospravského nemôžeme. Ne? Takže aby som to vedel vysvetliť, že nie, že nechceme, ale... Na tej okružnej ulici, tam je kanalizácia riešená, že ide čerpadlo na ulicu SNP. Ale tam sme hovorili, že pred spevine predsa sa bude ťahať kanalizačný privádzač k kúpeľom. A teraz neviem, či na tej strane, potom číka, či na druhej. Takže keď išlo na tej ľavej, vlastne tej, tak je potrebné to ponechať, aby sa tam nič neoplacovalo. Už jedno, na ktorej strane poňadej, lebo vieš, keď tam pôjde z tej strany rúra, alebo z tej, lebo my musíme, čo týka budúca IBVčka, musíme ísť spodok tak či tak, hej? Takže vieš, to je jedno z tej strany budúca. Ako, neviem, tak myslím, tak jedno. Tam sú väčšinou súkromné pozemky, tam ťažko to bude, lebo už boli tu. Na každý pár to netreba predávať, treba to. Jako, ja to, je to na vás, ja som dala vlastne na odporúčanie stavebnému radu, boli tam vlastne Rádovi, že sú, neodporúčajú to predať z dôvodu strategického do budúcna. Tá výmena toho stavebného pozemku, ktorý má, neviem, čo vedie v tom, zrejme, asi tak, že je to voľný nejaký fázy pozemok, ktorý môžu aj na niečo využiť, ale podľa tej výmery to nevyzerá, že bol nejak vyslovene stiesnený v podmienkach, hej? Tak je to na vás, no. Tam je určite výmer okolo 800. Gabo, nech sa páči. Neznam, je tam, ale ja by som tam sa chcel vysvetliť, že do budúcna, ak sa vysporiada, aj budeme si robiť tie tam diadlovky testy, tie inžinierské siete, že by to potom do budúcna dať, to je ako ten zbytok, čo nám nebude treba. Ale momentálne to zamietneme, ale vysvetlíme prečo, že sa dá k tomu vrátiť. Áno. Tak to máme čas, tak to počkaj.
Ja by som vyhlásil takú krátku novú prestávku, dobre, že zavolajte si svojim, čo máš povedú, že pánu čo majú povedú, kde sme ideľme, že takisto je mani, ako chcete, takže dáme krátku takú novú, dobre, môže to? Toho uznesenia
že by bola požiadavka, aby tieto pozemky týchto bezbudúcich rodinných programov boli prístupy k zábiskami, aby sa dalo. Čiže zatiaľ bola požiadavka komplet celú, účelovú komunikáciu pozdĺž, potom na tom rokovaní tá jedna strana, ktorého času jedna z celkom nesúhlasila, takže zatiaľ bolo takto, že pre parcely, ktoré sú v tejto časti, lebo tu sa navrhuje pôvodná časť, zostane tak, ako na tomto, zostane plocha, polifunkčná plocha zelene a statické dopravy, čiže stadiaľ sa je prístup, musí byť zabezpečené, bude regulárny prístup na tieto pozemky, aby tak sa to riešilo. Lebo keď je tu plocha statické dopravy, tak z parkoviska dá sa vôjsť na tým čas. Čo je statická doprava? Parkovisko. Ako parkovisko? Ako VSK-o. Ako parkovisko jedno. Táto časť, ktorá je to občianska vybavenosť, plochy statické dopravy, tu sa to trošku upraví, lebo keď si všimnite, tu je taká tenká fialová čiara, to je už geometra, ktorý je už zrobený, čiže už tie domy sú takto postavené. Tu je niekedy chyba, nešlo to podľa územného plánu, že tu je niekedy problém, bude, keď sa má auto zatočiť, a tu sa dostanete pravý bol, je problém. Ale bude sa to akceptovať, čiže sa to zrovna s týmto a z tejto strany bolo navrhovaná zasa účelová komunikácia, asi cca 14 metrov, aby sa dostalo z toho, tu je jezdujúca garáž, aby sa dostalo sa na ten potrebu. Čiže tieto tu parcely z tej strany a tieto stále musí zabezpečiť tento stavebník. Zatiaľ je to takto v tomto uznesení dáme plus tie regulatívne zástavby, ktoré tam boli, tak bola zastávanosť 0,70, sa to znižilo na 0,60, s tým, že bol tam regulatív, tá dvojka, že výška nadzemného podlažia 5 metrov, v platnom terajšom územnom pláne máme pri občianskej vybavenosti 4,5 metra, čiže požiadavka, aby to bolo znižené naspäť na 4,5 metra, tak sa akceptovala v tomto uznesení. Ale doplnené bolo regulatív, že 4,5 metra nad úrovňou verejnej komunikácie alebo parkoviska, aj že bude parkovisko, tak to je doplnené, keď je nejaká občianská vybavenosť, tak bude na úrovni to terénu nejaké, tak je Tesco, aj že z Teska v podstate nie je schoda, takže dostáva 4,5 metra. A maximálna intenzita zastávanosti 0,6 metra spoločne pre obe tieto parcely, ktoré zase ten investor požaduje na tú občianskú vyrovnosť. Tak zatiaľ je pre tú lokalitu A3, C-čko, takže zatiaľ sú, vrátim to naspäť na to uznesenie, takže tu je to uznesenie, návrh uznesenia. Teraz vy môžete to upraviť, zmeniť, no, záleží to návrh. Keď sa teraz nerozhodnete, tak dá sa to sa posúva na ďalšie. Možno, že pre nás by, lebo je to v rámci toho územného plánu, nám stačí podrobnosť územného plánu, nám by stačilo, aby sa stalo, že iba plochy občianskej vyrovnosti a plochy zelené funkčné plochy, aby sa dali tie regulatívy, tam musia byť. A či už sa technické riešenie, či táto komunikácia je 14-15 metrov, alebo jak to bude prístup, by stačil u nás v územnom pláne regulatív, že aby bol bezbariérový prístup zabezpečený na tieto pozemky. Vtedy môžete takto myslieť, že sa môže ísť ďalej, lebo potom ďalší krok bude pre stavebný úrad aj pre toho projektu, keď tu budú niekto niečo riešiť, tak on musí potom to postupovať tak, aby zabezpečil aj v rámci stavebného zákona, lebo ten územný plán to taký detailov celkový analýz. On je funkčný plocha, aký regulatívov. Čiže dá sa to aj takto ako akceptovať, keď vy chcete s tým súhlasiť, aby sa to nejak schvalovalo ďalej, alebo potom celé sa môže aj vylúčiť a táto lokalita nebude súčasťou zmeny, dokonca sa to schvalovalo. Takže to je to, čo je to lokalite. Teraz pôjdeme ďalej, alebo skúsim. Ja dám naspäť to uznesenie, máte na uznesenie.
Na čo na to vraví investor a zúčastnené strany? Tak zúčastnené strany z tej prvky, ktorý je veľmi prezinký, bolo ideálne mať účelovú komunikáciu. Že? A zase pre investora zase, no, zaberá mu to ďalší pozornú priestor. No a teraz tu je otázka, že či tá požiadavka technicky, jak zabezpečiť bezkolizný prístup z jeho pozemkom, musí to akceptovať na tieto pozemky. Nájsť nejaké riešenie, ktoré v danom územnom pláne je dosť podrobné, neviem, či by sa to malo tak až, mali by nejaké regulatívy, a už potom technické riešenie ďalších stupňov projektových dokumentácií mali to zabezpečovať. Môžem vám ukázať to navrhované riešenie? Výhrada bola zo strany pani Galíkovej znesená, zrovna aj vieme, že územný plán možno nie, že by to vyšlo až územné a stavebné konanie, ale blízkosť jej stavby a obytných miestností v jej dome vo vzťahu k možnému zastávanie toho pozemka nejakého nového objektu za ňou, pretože tamto odstupová vzdialenosť je evidentne, že sa stále toho zákona sa asi nebude vedieť štandardne dodržať. Minimálne objekt od parcely, no 3 metr dáve, ale minimálne podľa stanov to je 2 metre, čiže od tadia 2 metre by som mal. Áno, a medzi oknami obytných miestností sú, a on tu má, tak 7 metrov musí byť ďalší objekt. Ale tu sa teraz to zmenilo a tu nebude, tu bude... Tam bude zelenie, ale zelená doprava. Čiže tam vlastne v tej časti, kde pani Galíková nebude stavba. Presne, tu bude takto, takto to bude vyzerať. Takto, áno. Ja som to takto pochopil. Takto, áno. Taká je dohoda. Mne sa zdá, že toto je vlastne finálne riešenie. Toto je teraz platné. Tak sme zmenili do konca číslo 2. A toto, čo ste teraz pred chvíľočkou premietali, to je aprobované? Nie, to takto bol prerokovaný ten návrh, ktorý sa pripomínkoval. Ja som teraz neupravoval, ale takto, čo teraz to treba opraviť. Ale tu ste pripomínkovali, že toto dnes je vlastne nečíšie. Polovičná toho pozemku, de facto, ako je to bolo na mňu, bola naspäť na tú funkciu dána. Áno, tak to by malo ešte. Tu by sa zaznala statická doprava. Čiže de facto, ako to vidíme teraz, akurát rodinné domy, ktoré boli v polifunkcii, teraz budú mať rodinnú zastavbu a bude to tak, a plus to zostane. Čiže nebude celý ten pozemok zastávaný v hrdičkom pohľadu. Ale zastávanosť, 0,6, celé na celé, týto jasné. Že tu bude jasné, na tejto parcele bude hustejšie a tu jasné. Ale spolu. Čiže by sa do toho mohli vyskúčiť? Zatiaľ tak. Myslím, že tak, ale chcem sa spýtať, tam kde je tá zeleň a statická doprava. Tam v podstate od plota, od hranice toho pozemku, tam by sme strašne chceli tie 4 metra, aby bola tá odstupová plocha, taký odstup. Ale pri občianskej vyrovenosti, či pri tej zelení? Pri tej zelení, teraz o tej zelení hovorím. Vlastne pozdĺž celého to tak malo byť, aj teraz som to tak pochopila, že to takto bude. Lebo okrem iného sú tam vlastne aj tie ochranné pásma existujúcich sietí. Takže, a keď sa to tak napočítalo, sú tam dverí, teraz myslím, že aj nedávno sa to niekedy v novembri realizovalo. Takže, keď sa to tak napočítajú, tie vzdialenosti, malo by to byť do tých 3,5 metra. Tak neviem potom. A pokiaľ viem, tak v tých ochranných pásmach sa nesmie robiť žiadna, dokonca ani taká trvalá výsadba. Tak je tam tak ďaleko, ďaleko mi nešlo. Ale za spaľovacie plochy by mohlo dať. Nie, ja si myslím, že nie, ale to nemôže zabetonovať ani zaasfaltovať. Ale všetky siete už bežne v štandardne. Ja rozumiem, že tie majú byť prístupné prípadnej údržbe. Ale stromy by tam nemal dávať. No stromy nie, ale tak napríklad asfalt tam kľude môže byť. Môžete sa povoliť dať dať polepšie. Spôjde o to, že nechce tam pani mať takýto spôsob zabezpečený prístup? No, neviem si to celkom reálne. Ona má z boku prístup. Ja som jasno, že si to niekto vydláši, ale si vedostáš domov, že to nechce?
No, tam je trošku problém s tou úrovňou toho terénu, lebo tam je vlastne ku tým pozemkom možno také vyvýšené o meter. To znamená, že keď sa to nejak, neviem, vyspaduje, pôjde to všetko do tých záhrad, alebo s tým neviem, ako sa vysporiadať, hej, takže... Čiže tá výška toho parkovania no, to je meter, výške cesty, máme takto, ja viem, no len ak sa uvažuje, tak je pravda, že pani bude u terénu vyvýšiť hneď. Ak to bude parkovanie z jedného na pozemok, tak tým pádom už teraz, teraz vidno, že ten chodník, ktorý tam je, je vyšší ako je pozemok, čiže... Keď ona chcela tu mať stať, ale neviem, je jasné, pri ďalšom konkrétnejšom riešení, tak to parkovisko by musel, keď sme mali, tam je myšlo, musel nejakú rampu dať, ale musel by presne vedieť, kde ona chce mať vchod. A otázka potom tej výšky bolo i 4,5 metra za postupom. Od toho terénu, čo no, teraz keď tam prídete, tak sa tam už nasýpa, lebo no. Teraz už táto komunikácia, čo v kráve tým druhým domom, je korona o pol metra, je tam vyššie. Odky nemáme, pustite. To znamená, tá výška je počítaná od... Od Tesco. Keď tu podľa nás som predstával občanskú výbojnú, tak Tesco, tak on sa bude prispôsobovať ceste. Čiže keď je to pol metra už teraz hore, tak to je 5 metrov, ale v konečnosti 5 metrov. 5 metrov, hej, minimálne, možno aj 5,5 metra. A tam ste vrali, že cez tú zelenú časť on musí strpieť prístup, hej, na tú účelovú komunikáciu. Majú, takto, tu je tá účelová teraz, hej, z toho vedo Fridovej v podstate. Čiže on, toto tu bude upravené, tá čierna čiara, tá pôjde presne podľa hranici tej účelovej komunikácie, ktoré to bude, čiže to sa mi trošku zmení. A plus, tá účelová komunikácia by mala ísť teraz za koľko metrov, aby sa dostali do svetla. Ale tak, ako ste spomínal, pôjdu cez pravidlo. Tu by som odporúčal, keď sa robia aj geologické plány, tak aj ten geodet, že trošku by mal, my tam naznačujeme tu šikmimo, aj. Je tam voľné, čiže 3,5 metra pre auta, ale by mala nejaké trošku netvrdé budúce čerta, takže by mali zvážiť, že alebo obrúb, alebo šikným robiť. Tam nie je možnosť po celé dĺžke to potiahnuť? To je otázka, no, niekde nejaký investora? No, otázka je, či by on tak. A keď sa posledne komunikoval s Drukom, nebavili ste sa celkom prejazne? Slovakujem o tom, ale on tam veľmi nechcel vysvetliť. Lebo tu mal problém. Lebo keď bude mať zásilovanie, čo neviem, aká funkcia. Je pravda, že regulárne lokálne je tak, že iba takú funkciu, ktorá je vhodná do obytnej zóny, čiže nemôže nejaké ako potraviny, tam určite bude robiť, že to je tam, takže konkurenciu, nejaký hub. No. Takže to musí vážiť. A potom ale zaviazať, lebo jedna vec je, ak my odobríme takto zmenu, aby neviem, či je on proste, on sa to asi nezmení vôbec de facto, to chápem, keď sa to len podmieni, to, čo sme stále hovorili, zmena územného plánu ešte negarantuje právny vzťah k pozemku, že vás tam musí pustiť. Podmieniť tú zmenu teraz tým, že musí strpieť cez nejaké vecné bremeno a podobne prístupiť, lebo my môžeme tu namalovať čokoľvek. Vlastný pozemku povie, že tam nepustím a nepustím. Čiže tu potrebujeme ošetriť. Jedna vec je, čo je územný plán, druhá vec je, čo nemusí korešpondovať s vlastníctvom pozemku. A vlastný pozemku, čo v tomto prípade, to je v podstate, kde pán doktor Hivko môže v podstate nespovedať áno, pustí vás tam a potom pozemok predá, nikto povie, ja vás tam nepustím. Čiže čo chcem povedať, že podmieniť túto zmenu tým, že mesto hlavne požaduje, aby tam bol vlastne zabezpečený prístup pozemkom parcela číslo carca, ako vecné bremeno, že on ho musí strpieť, no. Asi nám to predávať nebude. Alebo je druhá možnosť, že nejakým spôsobom ho zaviazať, že s mestom vysporiadá zemení. No, toto sme mysleli, dúfali, že to bude, lebo celý zvyšok ulice to takto má, ne? Že ste mu tam zamenili tie pozemky a v tej zvyšnej časti tam aj on je spolu vlastne v tých pozemkov, takže ak by sa to takto, no, dalo aj... Zatiaľ je tam regulatívu, tej tretí odstavec, doplnenie regulatívu, tak je navrhované, tak spôjte, že má byť zabezpečený bezpolitný prístup, najestujúci obytnú plochu, takže je to tam napísané. Regulatív môže byť, ale on nerieši vlastníctvo. My si môžeme tu schváliť čokoľvek, keď vlastník povie, že on tam nepustí, tak nepustí. Územný plán nemá sílu zasiahnuť do vlastníctveho práva.
Nie, akurat to, že povieš, že tam nemôžeš nič postaviť. Ale neznamená, že vás tam, že to ich susedí tam pustiť. Že... Ani rezidentom, ja? Lebo je to zároveň. Nie, že to môže vlastníka, nemôže to menom zákonom, ale dohodom na takáže pohľadí. Čiže ja tvrdím jednu vec, poďme, ak chceme, aby sa dosiahol účel, ktorý sa musíme to podmieniť. Tým, že dobre, sme na územného plánu je jedna vec, ale žiadame, aby bolo zmienené, buď vecné premeno, alebo majetkoprávne vysporiadané, prospech mesta, to, alebo vecné prevenú prospech tých vlastníkov, tých nehnuteľností, že tam majú právo, neobmedzené právo prístup. No, také vecné prevenú sme zavádzali predsa v Kotlíbe, nie? Takisto. Hej, no, tak hovorím, no ak nebude, tak jednoducho to, že my si to nakreslíme, jedna vec, ale to ešte nemôže vlastníka obmedziť tam niekoho pustiť. No, akorát nebude môcť tam nič postaviť, ale poďme, hej. To sú dve samostatné veci a preto by som treba, ako odporúčam, aby sme s vami aj tú podmienku schvalujeme, ale chceme, aby tam to vecné prevenú. My sme vlastne som bol vyjednaním, chcíš, ak by to vecné rada bol, prepáčiť. Ja som bol sme vyjednaním s pánom Hrivkom, vlastne na základe našom telefónu, hovoril, že sme vám slovili, čo týka toho, máme veľký záujem, aby tam tá cesta bola jednoznačne práva. Nemám problém s tým, chceli sme porukujem zámenu, hovoril, že to bude konečno, ale vlastne právne bude s tebou, že je to všetko v poriadku, takže on tam nemá nejaké k tomu pripomienky, teda neviem, či niečo zmenilo, alebo nie, lebo ja som s ním rozprával. Dobre, a teda zámena, že tie ochoty zámeny? My sme navrhovali aj zámenu. On povedal, že nepotrebuje nejakú zámenu, že on má tam už iné využitie a tak ďalej. Takže treba by ešte s ním komunikovať. No, nemá problém s tým 4-metrovým pásom ako pre nich pre prírodu. No dobre, ale on teraz spreduje prác nepotrebuje dĺžky. No tak, ja som pochopil tak, že ako on nemá problém, lebo toto je už vo vlastníctve mesta táto účelová tunatérie, že on klidne pustí potiaľ tu nejakú, keď sa dohodnú, 14 alebo koľko metrov, takže aby to dal do vlastníctva, aby to malo vlastníctvo mesta. Toto tu, no tu je jeho vlastníctvo, takže toto. No preto hovorím, že to podmienky musíme buď. A otázka je, že či v podstate buď to vecné premeno je obmedzené, alebo potom v podstate odkúpi. No otázka je, že či potom dokáže zriadiť parkovanie mimo toho nejakého štvrtého prázdu. Ale tým vám by sme dosiahli tú súvislosť a nám je potom zbytočne ponechávať si pás vedľa rodinného domu Šmerku, to je v podstate na tú križovatku, tá kolmica, lebo to je pozemok, ktorý aj taký pre nás nevyužiteľný, kde tu ponúknuť tú kolmicu, na to, že nám pustí v podstate za jeho objektom budúcim nejakým plánovaním po celé dĺžke a zvyšok bolo vysporiadané, to platíme alebo na neviem nejakú cestu. To by bolo najrozumnejšie. Lebo tým pádom by sa vyriešilo všetko. Otázka je, že dnes možno nechce, ale tak no, otázka je chcenia jedna vec, rozhoduje zastupiteľstvo a mesto, že či predsa len v tom úzkom vode, keď ho hovorí, že by tam postavil objekt, či prvé, že ho to nevidie, nebude tam dostatočné šírka, keď tam by sme ponechali 4 metrovú, no tam na rohu, pred tou zelenou a koľko tam zostane asi voľné? No, tam je šírka toho pozemku vlastne od plota okolo 11 metrov, to znamená, že keď tam pustí 4 metrový pás, tak čo mu ešte ostane? On ešte chodník pustí, mimo chodníka pred. No, stále trvá tá odtiaľ, čo toto ešte u vás je vaše, takže 3 metry keď dal, tak vtedy začal riešiť tú budovu, ten objekt. A aby mal nejakú šírku, neviem, koľko tam dal, 12 metrov, aby teraz nechce nejakú. V podstate záleží od prevádzky, čo tam navrhne, tak ako jasné, že čím širšie, tým lepšie. No, on dokonca, neviem, či nebol tu potrpáči v desku, No, ak vidíte, že vidíte objekt 8-9 metrový, čo je postačujúci, tak tie 4 metre sa tam voľne dvedie. A sa pýtam náhľad, či je to v podstate, bo ak je to technicky možné, to je zjednanie, ale s deskom, tak to skúsi možno to ešte takto. Toto riešenie, ktoré sa návrne ako pomôže, a ak sa došetí ešte aj nejakým vesným prevenom, nejakým vysporiadaním, pomôže v podstate vlastníkom týchto nehnuteľností, kde je Silvia a suseda, ale ten prístup ďalej po tej celé dĺžke v podstate bude tak nefunkčný, lebo ako postaví pozemok alebo tá stavbu na hranici jeho pozemka od neho, tak aj tak sa tam nikto nevymal neprve. Ja mi tu bez zálku.
Tam je problém s tým, že keď toto by sa potialo sem, a je to vlastne sme mesta, či mesto by akceptovalo, že na hranici, lebo on keby na tej škodnú cestu, a teraz minimálne 2 metre ešte musí stávať, čiže jednu sa tu objekt posilovať. To by potom mesto musel sa domôcť, že dobre, že on tam môže objekt stávať na hranici. To by musel, ale to by musel povedať ten projekt, tam, na to je čo aká stávať. A to by schválime, v podstate to otázka, to by je o to, že dnes v podstate táto potenciálna cesta, kde zvolí pozemok, on je vlastne proste stočený takto. Hej. Čiže keď pán Žiľko postaví 2 metrov tohto objekt, tak dneska vymanevrovať poza škvierku bude nereálne. Čiže aj takto to skončí len ako zelený pás pre niekoho a pre nikoho, on bude tam aj skoro toho, lebo tam fyzicky sa tam dostaneš na bicykli s mužikom, ale na tom nie. Čiže má smysl tá cesta po celej dĺžke, aj keď pravda sú tu iné stavby, ktoré tomu budú brániť, tak sa to nedorieši, to vieme, že mnohí ďalší to majú stavby tak súhnuté, že sú tej ceste, takže otázka, keď reálne to vôbec bude prijazné, raz, ale zase vychádzame, že hypoteticky, že nás možno áno, čiže otázka je, že ak by sme malú výkutú cestu potiahnuť až tu, alebo po tom prípade tak, ako je bola navrhovaná s tým, že ten objekt by potom nemohol hneď postavať hneď tu a musel by ho posunúť tak, že sa vieme vymanevrovať. On pôvodne mal nejaký zámer, myslím, že parkovacie miesta zriadovať v tejto časti a celé to posúvať ďalej, čo by bolo zase nevhodné pre tých ľudí vzadu, ktorí bývajú. Čiže skôr je otázka, že predsa len keď napočítame vzdialenosť od cesty, ten pozemok, ktorý nie je, lebo tam je štvormetrový pozemok Teska, ak by tenhle dokázal odkúpiť plus jeho pozemok plus tie 4 metre, tak poďme by mu tam dokázal vojsť objekt nejaký, ktorý je priateľný na to, by tam mohla byť relácia. Je pravda, samozrejme, chápeme, obmedzuje sa. Otázka je na nás, že či mu potom umožníme stavať na vzdialenosti presne na hranici toho pozemku alebo respektíve nejakých pol metra, lebo ak by on od tých 4 metrov cesty mal ešte 2 metre posunúť ďalej tú stavbu, tak to už je nereálne, je to už to nepostaví nič, ale ak by v podstate sa to urobil tak, že 4-metrový pás a od toho pol metra si postal stavbu a dokážeš tam vlastne vojsť. Lebo jemu by to pomohlo zaiskať nejakého prístupu k tým objektom, lebo spredu neviem, či bude mať. Takže otázka, že či takto ste niekoho vykovali s ním? Dobre, ale keby náhodou, no keď už tak zachádzame, keď on aj postaví a náhodou by chcel takedy v budúcnosti rekonštruovať tú budovu, postaviť tam lešenie, aj tak sa tam, ja neviem, keď na pol roka postaví lešenie, tak sa tam nedá obstaviť. Ale hovorím príklad, hej? Ale nie, hovorím príklad, tak dobre, bude mesiac. Hej, len aj tak sa vlastne tá cesta zastáva pro tom, hej, že to... Ona dneska je nereálna, dneska tieto časti je nereálna. Ja tým, že majú tu asi 5-6 vytiahnuté objekty do cesty, tak iné, že budeme raz hovoriť, to by malo postavené v 70-80 rokoch nereálne, alebo teda nikto. Čiže otázka akorát je, že či tá cesta potom má zmysel, alebo skutočne nerežme tú cestu, napriek tomu, že tu bola tá požiadavka, a riešme len prístup k týmto objektom a oni sa dajú vyriešiť odtiaľ a odtiaľ, ako to navrhoval, aké je navrhované teraz riešenie. Len vyriešime problém týchto vlastníkov, ale nevyriešime možno potom tých ostatných, lebo tí sa na to neviem, či dokážu tu skočiť. Hej. To pomôže. Čiže bude to cesta na niečo maličké, ale možno na osobné auto áno, ale s nejakým traktorom sa to nevyklúči. Skôr otázka, že ale ak v podstate teda posledné stanovisko vlastníka pozemku pána Žiľka je, že vlastne neochotný z jednej svojej strany robiť prístup, teda odtadia, možný prístup. Tak ono by sa dalo, keby začal točiť, keď sa zrobí tá šikmina tu, takže keď tu nacúva, stáďa tu a potom môže ísť robiť. Ale je to komplikované. On to bude musieť zriadiť tak, že tak prístup si aj pre seba, aj pre vlastníkov, vlastne toho objektu, jasné. Čiže to je vec, kde sa tam dostať dá, aj keď nie, zničí roky. A nie štandardným spôsobom. Dešu. Komplikovanie. Tak zvážte, no, dá sa to aj posunúť, nie, prípadne, no, ako či chcete to uznesieť na nejakého hodnúť? Čo na to by myslím, čiže možno o tom vecnom bremene a to možno aj vnútiť mu, že nesúhlasil s vecným bremenom. Čo keď on povie, že on nesúhlasí s vecným bremenom? Podmieni to, že v podstate
mena územného plánu, podmiť uznesenie zrušenia, áno, ale požiadame to riešiť. A nepôjde, zmena sa ďalej neposunie, ďalšie konanie, ďalší proces, kým nepôsobí. Ale zase, keď už na toto pristúpil, tak myslím si, že podľa žiovky a zrazu môj vlastník povedať, čo ja s vami mám, keď to nejak obmedzenie blízkej vlastníctva, tak preto ja môžem, že možno ideme trošku ďalej, ale potrebujem toto doriešiť, lebo toto je len prvý krok. Ten druhý krok, vlastník pozemku nemusí to celé akceptovať. Nechci dať vám to pánik. Pripravená aj zároveň pani Kakárová vlastne ponúkla pozemku, čo týka by budúcej IVVčky pri kúpeľoch, tam vlastne boli pripravené zámeny, že sme celý pozemok zamenili, nechali verejnú zeleň, proste nič sme nerobili. Bolo pripravené, neprišiel pán tento, pán Marek, no ale dáva, že vlastne nebude s tým robiť problém, že ako sa dohodne vyšiel, bude kontaktovať vlastne toho právnika alebo toho projektanta a že bude projektanta, že bude s tým vlastne komunikovať, takže neviem, či tam ak toto riešenie je tak priateľné kompromisom, tak ho podmieňme, ale jednoznačne potom tým doriešením odkúpiť toho, čo môžeme odkúpiť, odkúpi mesto a tam by v podstate ten prístup to v celom páse možno nebude odkúpovaný, ale bude riešený ako obecné premeno, proste je to neviem ani ďaleko, ale proste mať nejaký právny strach pozemku musíme mať prospech tých ľudí alebo prospech mesta, lebo inak ono s tým odkúpením, tam ešte to je otázka podmienok, hej? Zámena. No to lebo odkúpenie znamená, že on si povie podmienky a pre mňa to budú absolútne neakceptovať. Tak by som musel povedať, že si sa ochotný pochodným. Tam sa zamienil pozemok a tam je tiež vlastník odkúpenie. Čiže tam vlastne nebol problém sa s tým dohodnúť. Ani predtým, oni jednak jedný sú problém. Čiže len tá časť ostala vlastne taká, že musím povedať na takto. Určite to ja poviem aj podmienky, lebo je to. Takže to uznesenie v podstate upraviť ešte nejaký spôsob. Požadujeme majetkoprávne vysporiadanie tej prístupovej cesty. Dáme to ešte v tom bode v B-čku. Lebo to máme aj strašky v tom, hej? A3, dáme to vlastne u A3. A3, ja môžeme doplniť. Na záver ako ďalšia podmienka. Celý proces je podmienený s jedným vlastným požiadaním pozemku v prospech mesta, prípadne v tej zelenej ploche zriadení vecného bremena v prospech vlastničky nehnuteľnosti pani Gabo. Čiže malo teraz malý princíp. Toto pôjde do regulatívu zároveň časkej dovedenia. Otázka neviem, či to vydáte do regulatívu, lebo takáto vec asi regulatívy nerieši, ale my v podstate ďalej to neposunieme. Na to preokovanie ten krajský stavebný úrad to mesto si podrží a nepôjdem na druhá vec, na to je môžeme posúdiť, no my budeme ešte raz schvaľovať VSM-ko, definitívne rozmene, po nejaký mesiac, možno o dva, keď nám príde to stanovisko, tak to VSM-ko definitívne schválení neschválime tu, kým nebude jednoducho podpísaná zmluva, alebo to je zmluva, alebo zmluva rovnoho odkúpenia, alebo podmieníme to rovno tým, tak to tomu robí, takže proces nech beží, ale my to definitívne schválenie budeme robiť aj tak asi o mesiac, dva, keď nám príde stanovisko z krajského stavebného úradu. A tu budeme prijímať všeobecné záväzné nariadenie, ktoré sa schvaľuje zmeny a dohody. A my ho neschválime, keď nebudeme jednoducho vysporiadaný pozemok, právny strach pozemok. To je všetko. Ale v záväznej časti úrodného plánu nemusí tam byť, či chcete tam... My to uznesenie si to dajme, aby vedel, že takých podmienok to schvaľuje časť. Tak ak sa to tam dá dať, len to nie je regulatívne. Vlastnícky vzťah vyvedieš v územnom pláne. Ale pre nás áno, že my ďalší proces schvaľovania neurobíme, kým nebude právny strach pozemku. Tak budeme blokovať. Alebo bude samostatná VZDN-ko na tú záležitú časť územného plánu plus ďalšie VZDN-ko na túto... My nie VZDN-ko, my prieme uznesenie, ktoré v podstate už zameníme, odkúpime VZDN premeno, to už je práve tam nie čas na to, že my budeme to definitívne schvaľovať, my sme sa len preokováme pripomínky. Ale schválenie definitívne bude až prijatejšie VZDN-ko na riedenie. Skrátke, keď tam nebude ten majetkoprávny vzťah nejakých pozemku, tak toto celé neplatí. Áno, jednoducho nespavlíme definitívne pozemku. Vidím jedna šiatra, vidím ten pás, ktorý sme tady boli, sa mohli to dať. Či preto to môžeme si aj doplniť, áno. Takže v podstate požadujeme to, čo sme si tu povedali, že sa neopakovali, pozrieme tie majetkoprávne s garanciou prístupu. A za tých podmienok v podstate sa táto pripomienka akceptuje.
a počkáme si teda, ak sa to s ním dorieši, tak potom budeme schvaľovať možno o mesiac, o dva, definitívne VZO, ktorý sa je vlastne záväzná časť, musíme to sme vždy na to pokoľu, že sme mali. Takže môžem prejsť na ďalšie okolo. V podstate, áno, rozkvále potom na bok. Andrej napíta za nejakú poznámku. Ale tak ešte to bolo termíny, takže máte to napísané chodci. Jaká to možno v podstate, ale že by to bolo aj prečítané v podstate. Ono to bude napísané, bude to vytlačené odtvorenie s týmto bodom, čo sme doplnili do toho A3, vlastne lokalita Spiska Bela. Len teraz ešte to bude vyčerpiť, než sa nepozrieť, sme určite na bok, ale aby sme to mali na to chvíli, dobre? Tak pokiaľ nemá nikto nič, tak môžeme ísť ďalej. Neviem, mala tu pani v podstate sme ho ešte. Áno, Krpišová. Nepríde? Pre rokovanie máme program, pretože ale je 19.10, no poradno má je 19.18, teda 18, aha. Zimný čas máš? Najprv tam vzťah? Neviem. Skúsme, ale vidíme. Tak je tu, čo sa týka tejto lokality, 14 povedzme, tu je ten prvodačný bod. Zatiaľ je platný stav takýto, ako je. Zmenia, tu je ten návrh. Ten návrh je trochu zmenený a zmenený je následne toho. Požiadavka mesta bola na základe spracované urbanistické štúdie, ktoré chcete riešiť tú lokalitu, tak podľa toho sa upravilo trasovanie ciest, komunikácie, tak tu bola nejaká zmena. Ono mala iba požiadavkou, tu sú jej parcely, takže nechcela cesto, tak ďalej, tu sú nejaké, chcela to rozšíriť, tu je verejná zelená statická doprava, tu zase je požiadavka, ale to aj uznesenie, že bolo predtým od pamiatkárov, zastavu tu nechcú dávať z hľadiska pohľadov na siluetu kostola, zvonice a tak ďalej, že by tu hneď netrčali nejaké rodiny, domorové stavy do konca. Čiže sa to zmenilo podľa urbanistickej štúdie a jej pripomienky sa neprijímajú, na základe toho, že mesto akceptuje svoju urbanistickú štúdiu a vy kupujete parcely, robí geometrický plán, aby to rozdelilo, rozparcelovalo a potom každý dostane. Takže na základe toho všetkého, čo ona mala požiadavky, tak padá, lebo prvo, keď sa rozhodnete, že urbanistická štúdia je platná, robí sa to ako geometrický plán. S tým ešte je tu malý rozdiel. V urbanistickej štúdii tu my sme navrhli, že iba potiaľ je zastava. Urbanistická štúdia ide tak, že bude znemožnený tu ďalej prístup. Je možnosť taká, že tu v ďalšom, tu sú tiež prístupové, čiže aj stadiaľ sa dá. Čiže zvážte ešte to, či presne budeme postupovať podľa urbanistickej štúdie. Čiže tým pádom tu sa navrhne ešte ďalší. Ten pozemok si vás rozšíri, ale už ten prístup ďalší možný, ktorý je skúto cesta, čo uplatí mestu, je to tá prístupovka 4 metre, alebo koľko. Čiže ako skončiť to tu a nechať možnosť perspektívne pustiť, alebo potom dotlačiť to podľa urbanistickej štúdie, že zoberieme aj tieto pozemky, s tým, že prístup do brány je aj stadiaľ možný a stadiaľ hore. Čiže dva prístupy dostali, tu by boli 3, záleží tá vzdialenosť, no tu je asi 150 metrov, takže tak, toto zvlášte, keď poviete, že presne podľa urbanistickej štúdie, tak aj tu sa potom rozšíri ten čistoký, keď tu bude ešte navrhovaná plocha pre zastavu vedenia. Myslím, takže som toho vysvetlil v podstate, ono sa oproti, prečo sme to dali do zmena do plochu. Toto bolo zmenie územného plánu číslo 2, ktoré sa schvaľovalo pred asi 2 rokmi. Sme tu sa nechceli riešiť celú lokalitu, pretože dnes už to tam je. Poprosím, dajte naspäť. My, čo sme potrebovali zapracovať, že sme si povedali, že obetujeme čas pozemkov na účet mesta, ktoré budú tvoriť občiansku vybavenosť a verejný priestor. To je táto plocha a táto plocha. A toto územné pláne pôvodno, keď prekliknieš, poprosím ťa naspäť, nebolo. Čiže toto sme tam chceli dopracovať. Čiže to, čo otvára teraz pani Bekešová a všetci ďalší, tak otvárajú objektený problém, ktorý sme tu už návno už uzamekli. My sme do toho územného plánu dostali to, že na týchto pozemkoch chceme mať tú občiansku vybavenosť.
na účet mesta, že to si pamätáte, keď sa Slováci všude podali sme, áno, že pozemky, ktoré sú mesta, ktoré sú lokalite, stelíme, máme práve tam a tam bude možno byť ihrisko, park, nejaká ďalšia funkcia, nebude nejaký obchod, služba, aby čosi. A to isté pri kostole, keď sa vrátime, kostol je v podstate tu, trošku to posunieme, tak tu sme navrhovali, aby tu bola funkcia tiež v podstate nejakej zelenie, tu je pôvodne plánované parkovisko, aby tu bola v podstate funkcia zelenie a opäť na účet mesta, že tam bude priestor, ktorý bude nadväzný komunikačný na smer zvonic, kostol, zvonica a tak kvázi peší prechod až pozadu do tej lokality, že ľudia z tejto lokality prejdú pekne dole okolo kostola, zvonice a sú v centre stráže. To, čo, čiže v podstate my meníme ten územný plán v týchto dvoch zásadných veciach. To, že sa tam posúva cesta pol metra hore dole, to nie je tak kľúčové. To, čo vlastne pani Bekešová, ja som s ňou ešte medzi tým sa stretol, ešte teda, keď som končil funkcii, tak som jej vysvetlila to, čo ona sa obávala, že táto cesta vyšla presne na môj pozemok. Ja, pani Bekešová, ale to neznamená, že práve ten celý vás pozemok bude použitý do cesty. Celá tá lokalita sa scelí do jednej veľkého pozemku a rozdielí sa podľa podielu, aký každý do toho, do tej lokality prináša ten svoj pozemok. Čiže príklad ona, o nič nepríde, ona stala na môj pozemku, kde cesta. To nie na vás, keď sa to strelí a vy si vyberiete v tejto celé lokalite, kde chcete mať ten svoj pozemok. A svoju výmeru. A všetci z tej lokality prispiejete určitým percentom do verejných plôch, ako sú cesty. Čiže tam každý z tých vlastníkov bezodplatne, tak ako to bolo v lokalite Pritesku, bude musieť prispieť, nie že mesto bude kupovať, vy chcete stavať, vy chcete predávať, takže jednoducho pointa bola taká, a to sme si aj to odobrili, aj schválili, že tí ľudia prispiejú časť svojich pozemkov do verejných plôch a pod budúcu komunikáciu a chodníky a zelené. A to je to, čo pani Bekešová sa obávala, no a ja teraz všetko mi na tejto ceste, ja tam nebudem mať stavebné pozemky, no budete mať. A kto mi to garantuje? Toto ona chcela. Ja, nebojte sa však. Vy si ji negarantoval, ne? Prišli, ale tak chceli sa to, preozde sa to. Pani nič nepríde. Ona sa len toho hlavne obávala. Výhrada ešte jedna bola, aj z tej strany, aj zo strany niektorých iných, a to treba vysvetliť, lebo stražania sa ozvali, že sme povedali tomuto riešeniu áno, a samozrejme títo boli nespokojní, to viete, ale zase títo čiastočne spokojní, ale keď zistili, že, a to sa tedy povedal, že ten koridor verejný má byť 14 metrový, tak začali namietať, že 14 metrov je veľa a že oni toľko dávajú teda verejný pozemkov, prečo nemôže byť 10,5, 11, ako je to na Veberke, ako je to pri Tesku, a 10,5 metrový koridor a nezasadíš tam jeden strom, nezaprakuješ tam auto v podstate, lebo všetko je to natlačené maximálne ako možné. Vidíte. Tak my sme si jasne do územného plánu nielen pre túto lokalitu, ale pre všetky budúce nové veci povedali. Koridor dávame taký, ako ja neviem, na ulici Záhradnej, Tatranskej, Osvojiteľov, že máš chodník zelen, cesta, chodník zelen, máš možnosť poukladať všetky siete, aj strom zasadiť a tá ulica je aj zelená. Čiže tento priestor je poviem taký štandardný, nie maximalistický, ale ani nie minimalistický. No, takže, a toto sa pýtali mnohí stražania, že prečo ešte, ale toto bolo schválené už dávno tu predtým, v územnom pláne, a následne aj štúdie, čo bolo potvrdené, ktorú sme to schválili, čo my teraz vlastne skracovali to preto, ale to, čo tie štúdie bolo, nič nové tam nie. No, ale mali príležitosť, tak to začali spochybňovať preto. Ale my, čo schválujeme de facto túto zmenu funkcie, týto krok zásadne a túto, to je nové oproti pôvodnému stavu, preto sme to Takže ona je na mieste, možno tam nespali požiadavku tej pani Bekešovej, ale to nie preto, že by sme ju chceli obrať o vlastníctvo, ale preto, že prakticky my neberieme nič na úkor toho, že ona prišla nejakým pozemom. A ako som povedal, všetci vlastne sa budú podiať na tej funkcie rovnakým percentom z tých svojich pozemov. Aj pani Bekešová, aj ostatní. Okay. Takže z mojej strany všetko. Ďakujem za predvídanie a za predvídanie, ktoré už ďalej vstúpiť tomu, kde chceme ešte niekto rozdolávať. Ja si myslím, že už tu bolo veľa povedané tak v minulosti a zásadané a verím tomu, že to zrejme. Iné na mňa, neboli mi čerpať. Ideálne zdraví zámenu úrovni v podstate pani Žeka Krajnová, že tam dostane voľný priestor. Uvidíme, dali sme do toho, zakomponujeme to, bude to vlastne zakomponovať v našom uznesení, takže to
zo zriadenia večného bremena vstupu na uvedený pozemok plus vysporiadanie majetkoprávnych vzťahov k pozemku. Ináč to vlastne dostal vám na definujeme v podstate. Skúšte to, že takže na majetkoprávne vysporiadanie tej účelovej komunikácie, tá sa bude zrieť prospech mesta, že spožiadam po majetkoprávne vysporiadanie prospech mesta pozemok pod účelovou komunikáciou za plánovaným objektom k objektu súpisné číslo, doplníme číslo toho súpisného, tak? Parcelné či súpisné? Môžem asi súpisné povedať, čo tým pádom garantuje, že k tomu objektu to musí byť. A zároveň požaduje sa aj vecné bremeno v prospech prístupu k pozemku a dohodnej pani Gabikovej, doplníme súpisné číslo parcelové. Nám potrebujeme vecné bremeno, ale tu chceme potom cestou, nie sa to vykúpiť v prospech na cestu. Vlastne tá cesta, tak to ide aj okolo pani Galikovej, čiže ona potom nepotrebuje. Tak potom tak. Ale garantovať po cestu, akú je cesta, tak určite vyspovedať, požadovať vyspovedanie v prospech mesta, čiže znamená kúpa. A prípadne, ak by bolo nutné zabezpečiť ešte nejaký prístup, nevie na mestné dreve. Máte jedno aj dreve, uvidíme, čo bude rokovania prvenstvom si absolvovať. Čiže potom budúcou účelovou prístupovou komunikáciou vysporiadať pozemok v prospech mesta. Dotrajšie vlastne. A prípadne zriadiť vecné bremeno, ako by nevyhnutné na zabezpečenie prístupu, ak by to bolo očné. Súhlasíme s takýmto riešením v podstate. Akceptujeme aj ten vlastne tú lokalitu B4, že sa nevyhnutné. Tak dávam hlasovať, kto je za prijatelia toho uznesenia. Ďakujem. Maťo Siska tu nie je stále. Ešte do času. Neviem, mohli by sme ísť Eurodan Špak? Prosím? Môžeme ísť tu Žiarov mesta Kešmarov v podstate. Poďme tu Žiarov, poďme ešte stavbárov. Mesto Kešmarov nám poslalo opätovne v podstate svoje nesúhlasné stanovisko, ale ja by som dal skôr slovo niekto, kto bude reagovať, pán primátor, ktorý sa bývalo ešte komunikovať s tými domy, lebo aj s pán primátorom Klimanským takto, takže vieme, o čo sa jedná. Proste mesto Kešmarok nám poslalo list, kde vlastne požiadali mesto opäť opätovné prerokovanie našich námietok a našich požiadavek teda. Nesúhlasia s nimi? Nesúhlasia s nimi, prosím? Máme prerokovať respektíve ich pôvodný návrh. Ich pôvodný návrh, áno, to znamená, čo máme akceptovali ten štvrtý, radové ešte, nech sa páči, štvrtý výjazd, už zrušíme ten. Poprosím, pán inžiniera, nech sa páči. Ja možno, dáme sa tu informácie, ako mám, aby sme nehovorili o stave, ktorý už neplatí. Ja som sa nechcel dozvedel, že už toto neplatí. No, majú sa doplniť dokumentáciu, kde vyhovali niektoré našim pripomienkám, ale majú stave, keď ešte tam bude predložené. Ja som slúbil vlastne ešte rád, ak môžem, pardon. Áno, nech sa páči, lebo. Slúbil som sa s pánom primátorom, že mali sme jedno rokovanie kvôli PUCčke, kde som otvoril túto tému aj s jeho zamestnancami s pani Žekou Krobelovou a s pani Žekou Perikantovou, kde na stavebnom úradu za pozem. S tým, že povedal, vysvetlili sme si, že my na tom stanovisku zatiaľ trváme, keď nebudú argumenty také, pre ktoré to budeme musieť zmeniť, pretože nám preukážu, že musí sa to odpredať, lebo sú na to nejaké dôvody. Prípadne, že nebudú zriadovať, budovať niečo, pretože to nemôžu realizovať. Naša požiadavka pôvodne v podstate bola taká, aby sa zabezpečili teraz svojom ústave do technického riešenia, ten štvrtý výjazd alebo štvrté odločenie, ktoré v podstate pôvodne bolo, s tým, že ono od začiatku nebolo plánované, že ho zriadia, ale že ho naprojektujú a umožnia tú úpravu takú, aby sa dalo ďalej pokračovať, lebo je nám jasné, že tam nebudú riešiť nejaký prístup a komunikáciu miestu. Ale by sa dalo z toho krového objazdu zísť a štandardne prípadne pani ťažkú nápoveď. To posledné riešenie, ktoré bolo na meste, bolo také, že tam vôbec sa nevažovalo o nejakom štvrtom výjazde. Aktuálne riešenie, oni momentálne prejavajú, dopracovajú
projektovú dokumentáciu. V priebehu týždňa pravili, že bude nová odručená na mesto, ale už dnes vedia, že ten štvrtý riad bude naprojektovaný, naplánovaný a pripravený tak, že dá sa dobudovať komunikácie, čiže tam už štvrtý výjdu. Rovnako v podstate to riešenie ostatné, že oni naprojektujú chodníkov, možné riešenie chodníkov prístupových, možné riešenie cyklotrasy, ale určite nebudú oni z vlastných prostriedkov financovať, pretože to nie je podmienka pre kolabovanie a spustenie tejto križovatky. My sme si tú podmienku dali tedy tak, a to je pravda, že požadovali sme dobudovať chodník, dobudovať cyklotrasu, aby to neboli vyvolané náklady potom na účet nášho mesta. Čiže nie, že niekto by chcel spolatovať okružnú križovatku a povedať, ten chodník tam musí byť, prechod musí byť a mesto si skávala platí za vlastne. Ak cíte z tých stanoviskách tvrdí, že stanovisko Slovenskej správy CZ je také, že oni nepožadujú tam zriadenie momentálne toho chodníka, alebo nie ho kde, čo ho napájať, že my ho plánujeme možno raz do tej budúcej lokality, tej rekreačnej zóny, tak v podstate to je otázka v budúcnosti, ale oni ho naprojektovaní budú mať v tom riešení, ale momentálne ho v podstate realizovať nebudeme aj nutné kvôli spusteniu a spoladovaniu tej križovatky. Čiže ak nám v podstate zagarantujú, že to nebudú vyvolané náklady, ktoré budeme znášať my, tak projekčne to naprojektované bude a prípadom podmienka, ktorú sme my na začiatku mali, splnená bude. My sme sa obávali, preto sme požadovali to zobudovať, pretože mali sme sa to a pôvodne vyjadrenia boli také, že ten chodník a ten prechod tam byť musí. Ale ak v podstate nemusí v tomto štádiu byť, tak poriadku rešpektujeme, že nemusí. Otázka je tej cyklotrasy, ktorú tam oni pretnú, tak v podstate naprojektujú a prieceste rozšíria, takže toto bude na ich účet. Ale ďalšie naplnenie tej cyklotrasy za priecestným smerom, je pravdou, že túto na Unii budovať v podstate na svoj účet nebude, to je dĺžke nejakých 180 metrov. Takže opäť naprojektujú, pripravia, ale realizácia na tom našom pozemku by mala byť vlastne 5 chceme, tak našim zámerom, alebo bude sa chodiť v podstate po ceste, po ceste a oni v podstate sa prejde tam, kde je tú žltú trasu, to už je cyklotrasa, ktorá ďalej vlastne pokračuje potom. Toto je chodník, ale cyklotrasa ide ďalej, tam a už sa napraví na Kešmarsku, je cestu. Takže v podstate, ak nám preukážu v tých stanoviskách to, že nie sme povinni to dobudovať my a zabezpečia nám, že bude výjazd, tak z tých technických podmienok by v podstate sme to mohli akceptovať. A to je to, čo je aj navrhnuté v tej upravenej dokumentácii, ktorú sme ale my neuvideli. Ale aj s tým, že oni sa zaviažu, že ten chodník a tak ďalej toto budujú? Nie. My sme požadovali, ak by to bola podmienka, lebo to bola podmienka, sa vás si spraviť cez dobudovať osvetlenie, chodníky, ako chcete, tak si povedal, budujte z vlast. Lebo bolo to v našom území a niekto by mohol povedať, že mesto Spiska veľa dobudujú chodníky. Takže my sme podali v podstate podmienku, že trváme na tom, ale ak dnes to vyjde, a my to si stanovisko aj teraz ponovom tak, že nie je nutné kvôli spusteniu tej križovatky mať prístupové chodníky, tak oni ich projekčne mať budú, ale nebudú ich v tomto čase. Bude všetko na rozdávku. Bude všetko na rozdávku. Toto v podstate opäť určite nebudú budovať oni. Oni v podstate urobia zjazd, aby sa dalo zísť. A to vyštrkovanie, nie sa vlastne ide prístupová cesta nejakú rozsávku. Spamätná, čo je odtiaľ tu. A my, od toho domu v podstate niekde, tu sa myslím nakrát na tom škáli. Takže odtiaľ v podstate, to je odsazka dostať sa vlastne tady. Čiže dnes sa štrková komunikácia končí niekde tu a samozrejme nebude mohli ísť priamo do, čiže odsazka je, aby sa ona dostala týmto spôsobom. Čiže tu určite by mala byť ale požiadavka zabezpečiť taký istý stav prístupu, ale to už je vec presne investovania tejto križovatky, lebo to sú vyvolané investície z tých strany. Čiže ak dneska mala pani prístup štrkovi, na štátnu cestu, taký istý musí mať zo tej križovatky a dosvedčenie. Toto je ináč plán, ktorý by mohol raz byť, aby sa tu niečo dialo, bola taká nejaká, ale čo sa im týko odhodníka povrízi. My sme pracovali, my sme dali to prvovali do BZK tak, že oni akceptovali to, že je to materiál, toto je materiál, čo sme nevedeli. Čo sa týka ďalších budúcich investícií, už tu boli vlastne zaujímavé developery, to znamená, ten štvrtý výjazd je veľmi, pán Prima, to možno o tom vieš, tam idú vlastne stávať, čo tam stávať domy. Zmysel územného plánu. Prepačte, hovorím pán primátor, ale som si ešte nezvykol, takže... Zmysel územného plánu, keď spôjdeme naši cestou, tak celá tá lokalita, kde sme teraz riešili tie domy, aby sa máme zokrovať,
a pekne to vychádza, takýto územný plán. Takže svojím spôsobom viac má aj logiku do budúcna, keď sa to tak celé vlastne zastáva, ako je plánované v tom pláne, tak to vyšľadka je tu nevyhnutná. Už prišli developeri a chcem to vlastne dať do druhého plánu. Nie je možné, musíme tú tretiu vlastne zmenu uzaliť a potom môžu žiadať o prírodného roku, kde to mali. Je tam ale tá časť technická. Ak nám predložia dokumentáciu, potom je požiadavky tých mýtnych chodník a tak ďalej, tá. Na len cesty, to je povrchného. Ale majetková, to, čo sme povedali, že nepredáme vec, nepriame nové. No, v podstate trvajú na tom vysporiadaní len tých častí, ktoré sú v podstate naše, sú to nejaké kúsky, ono presne ich tu nevidí, máme ich. Do 300 štvorákov, to je povrchné. Tak, s tým, že v podstate oni chcú investovať do svojho, ale pýtal som sa, ako nám garantujete ten verejný, neobmedzený prístup, lebo dneska tu bude verejná komunikácia, potom raz niekto komunikáciu zmení na účelovú predá, alebo nejako prevedie a zrazu dá tú tabuľku len pre účely firmy XY, alebo neviemko, ako budeme na rampu stáť. Takže v podstate je iná možnosť otočiť to vecné bremeno a urobiť to tak, že OK, my vám to pod tou budúcou cestou, čiže to bude skutočne ich cesta, lebo bude to ich majetkom. OK, budú robiť budúžnú starostlivosť, ale my chceme vecné bremeno na tej ceste mať, proste mesta Spiskabela. Otočme to, protože my tam chceme mať neobmedzený, bezplatný, kedykoľvek prístup. A toto im nebráni investovať do toho cestu. A to je výsledok z toho dnešného debatovania a hľadania riešení. Aj keď sme ešte povedali na veci inú možnosť, ako nám zagrantovať, že toto zostane stále verejnou cestou. Len obávam sa, že nenajdu nejaký mechanizmus, taký istý právny, aby sa nestalo z toho, že opäť 10 rokov, 15 niekto povie, a robíme z toho účel, lebo predáme, ako mesto prišla k tomu, že kedykoľvek urobil, tá svedčí by to chcelo, ale povedzme, investor si požiada, že nechce, aby tam niekto chodil, môže sa to stať. Takže tá lokácia by mala byť opačná, že to vecné premeno, ktoré by sa triedil, sa triedí v prospech mesta Spišská Bela, tým pádom neobmedzené, nerušený kedykoľvek prejazd. A tak by sme to mohli otočiť. Na to, čo oni požadujú, lebo je pravda, že dneska mi vysvetlo primátor mesta Kešmarok, že je to štádiu v podstate u začatia investície a že my sme tí poslední, tak som povedal dobre, že my predbežný súhlas vieme dať, čiže respektíve povedať, že schvaľujeme predbežný budúci predaj s budúcim zriadením vecného premena. Doložite nám dokumentáciu, zameriete a potom vieme definitívne. V podstate odročiť a pracovať treba, ktoré vám oni pošli. A už ich upozorňujem na to, zakompoziť do toho, aký to podmienok, ale Bol by som za, len... Veď odročiť a ideme do nového poste. Dneska vám povedal pán Privát, lebo my na to riešenie nebudeme mať ďaleť nič iné, akurát to, čo som tu spomínal, to bude v tej technickej dokumentácii a z toho majetkového hľadiska bude to, že v podstate okrem toho, že oni chcú odkúpiť tie konkrétne úzky, ktoré sú v tej ceste, tak my budeme požadovať vecné bremeno. A o mesiac bude to isté riešenie. Nie je len počas, že je pravdou, že dneska máme. Uzpôsobenie bolo pripravené na schválenie predaja. Včera sme sa na tom pôde bavili, trváme na svojom. Dnes prišlo už znovu ten výkon, preto hovorím, že uzpôsobenie bolo pripravené na predaj. Včera sme sa o tom, my sme to pôvodu, teraz nie je pripravené. Že dnes pôvodu. Po diskusnom fóre, ale po diskusnom fóre. Je zúrovej informácie. Jasne, či by to vypravené, či neodložiť, alebo upraviť to uznesenie posledy. Znova treba podmieniť. Nie je problém to naformulovať tak, čo to mali nachystané v podstatu. To formulácia uznesenie potom dá. Čiže schvaľujeme predbežne. Schvaľujeme predaj za podmienky zriadenia vecného bremena a prosujeme sa spiska za podmienky zabezpečenia verejného neobmedzeného prístupu za účelom rozvoja tej danej lokality. Čiže takto bude znieť naša požiadavka v podstate o vzťahu mestu Kešmarok. A za podmienky, že technická dokumentácia loží, ak vám doložia o týždeň upravenú dokumentáciu a bude sedieť to, čo hovoríme, tak môžete s nimi sa baviť o zmluve, o budúcej zmluve, o týchto veci. Ale aby ste nečakali mesiac, keďže vlastne ich momentálne svojím spôsobom trochu brzdíme, tak zmluva o budúcej zmluve. A opäť, ak sa dodržia tieto podmienky, ak sa neodržia, nič nepodpíše sa. Toto je len kvázi prístup na predaj za podmienok, že sa dodržia to, čo sme si teraz povedali. A ak to tak nebude, tak nebudú sa v podstate u predaja vôbec nepríjde. Nedávať ich schvaľovať ich predaj a schvaľovať budúci odpredaj za týchto podmienok. Takže dobre, otázka, prečo ste to nám prvýšlo, už prerokovalo opäť tomu žiadom, že takéž má rok odkúpenie pozemku. Že pýtam sa, že prečo s tým návrhom neprišli už predtým? Podľa mňa skúšali. Ako skúšali? Skúšali sa rozhodli. No lebo teraz sme my... Čiže ale na druhej strane...
keď nám to doručia, to je nakoniec schváliť až na ďalšom zastupiteľstve. To znamená, keď to odručíme a neodručíme, tak sa nič nie je. My budeme schovať ten následný predáž, potom sa to len skontroluje a povie sa OK, tak mesto podpíše zmluvu. Nebývame stanovisko od nás už skladné, nie je odručujúce. Mesto, ak to bude všetko v poriadku, tá technická dokumentácia, tak mesto na základe tohto uznesenia uzavrie zmluvu o budúcej kúpnej zmluve. A my definitívny predáž budeme schvaľovať až následne, keď sa to zrealizuje. Čiže v podstate pokontrolovať, že dokumentácia je OK, potom, že vy skontrolujete, že dokumentácia je v poriadku, pokiaľ je technické riešenie, tak pristúpite s mestom, keď má uzavrieť zmluvy o budúcej kúpnej zmluve a budúcom vecnom premene, ktorá nám zavesuje prístup k pozemku a ich bude opravňovať to odkúpiť, ak dodržia technické podmienky, ktoré majú. Reálne odkúpenie obecne do zastupiteľstva príjme vtedy, ak sa to zrealizuje. A potom budeme na základe skutkového a skutočného stavu sa robí poriadne zameranie a tam sa bude v podstate riešiť odkúpenie a vecné premene už definitívne. Čiže tu je v rukách, tu je to v rukách mesta, čiže zostane dokumentáciu, posúdi sa, povie sa áno, je to, čo sme chceli, pristupuje sa k zmluve. Ak to nie je tak, tak je on to po uznesenie sa nenaplní a dotedy sa bude rokovať, s mestom Krivonky sa to nenaplní. Nie som mám informáciu, že je to tak, tu som to prezentoval, ale tiež som to neviem. Ak to bude tak, primátor môže vlastne konať, ak to tak nebude, zavezujete to uznesenie, takéto niečo nepovedal. Ale prijmeme niečo, čo sme nevideli. To neprijmeš, lebo to už máš prijmeš dohodu. Koľko realizácia bude až po tomu? Čo to môžu uznesť? Toto prijatie tohto uznesenia predbežného? No, umožňuje to to, že keď nám preložia tú dokumentáciu, je to ok, tak primátor môže o týždeň od vám podpísať zmluvu o budúcej zmluve a tá je upravňuje to, aby v podstate mohli si vydať stavebné povolenie a začať realizáciu. Čiže to ich bude opravdu. Momentálne stojá na tom, že nemajú právny vzťah pozemku s nami vyriešený. A nemôžu byť asi stavebné povolenie. A keď si do troch týždňov vydajú stavebné povolenie a nesplňujú naše podmienky? Ale ešte raz, on nepodpíše zmluvu, budúce zmluve, kým to nebude tento sporné. Podmienko na podpis zmluvy, budúce kúpne zmluve, je to, že tá dokumentácia je taká vlastne, keby sme dnes tu mali, schvaľujeme v podstate. To je to isté aj potom. Ak to bude v poriadku, sa to schváli. Ak to v poriadku nebude prospech mesta, stavebný úrad a investičný úrad povie, to nie je to, čo chceme, v tom prípade sa znovu pocitlo neuzamie a rokuje sa s mestom ďalej. Ale aby sme my to neprospechli o mesiac a o ďalší čas, tak budeme byť konštruktívni a plynule v čase sa hýbať. Takže v podstate, ak sa nepredloží to, čo sa má, to aj tak nepozrieme, že to posúdne stávajú v objektu. Veď ja nerozumiem jednoduché veci, že my sme teraz tlačení kdesi, kde oni neboli ochotní rokovať doteraz, hej? Respektíve nás postavili pred hotovú vec, že my to brzdíme. Môžete sa k tomu postaviť akokoľvek. Ja rovnako môžem odpovedať, pretože či tá ústretovosť, respektíve tá konštruktívnosť z ich strany bola, nebola. Napísali žiadosť. Ja na ich mieste by som prišiel osobne a rokovať. Takže ja dnes sa našiel. Bola poslaná všetko, ktorý bol konštruktívny. Každý sme nejaký. Niekto hľadá konštrukcie, niekto píše listy. Ale ja to poviem asi tak, ako to je. Ale výsledok bude o mesiac, by bol ten istý z pohľadu možno nášho postoje. Akurát to, že to neprezníme. Ale ak máte za to, že to o mesiac a že to celé posunieme, ja vám vysvetlujem právny stav veci, aký je. A skutkový bude taký, kde to vysúk. Ja by som to naozaj rád posudzoval, až keď to bude naozaj pripravené, ak to čo tvrdia. Budeme hlasovať. Nemáme záruku, že ani to dobre. No však, ale keď máme záruku, primátor nepodpíše. Ako rozumiete. Ale dobre. Nech nám pošlú tie, čo chcú, čo nám súdujú. A keď vám pošlú, ako čo sláte, že ty to uvidíte vy? No, že keď toto, čo žiadame, že nám to umožňa, tak tedy to sláte. A dnes sa im schválili to, že rovnako čakáme, ak nám to predložíte, tak to podpíšte. To je to isté. Ten istý stav. Akože to skáče. Nie je to ten istý stav, pretože my tu riešime. Dobre, nebudem pokybovať o tom. Ja si myslím, že to je to isté. Ale okay. Takže zvláštne, ak odročí. Ja som sám bol toho názoru, že túto vec odročí, dnes po vysvetlení, doplnení informácií. Takže my sme predstavili týchto materiálov, keď sme súhlasili, pozrieť, čo sme si povedali, nesúhlasíme, tak nebudeme meniť každý deň. Ale by prišla nová informácia, rešpektuje poslancov, dám o tom hlasovať vlastne, kto je za priateľnice alebo kto je za odročenie. Takže my sme také, aké sme vlastne spracovali teraz, ale na definovali.
Čiže je to na vás v podstate, ako sa k tomu postavíme? Nie, v podstate nechajme to také, podľa aké to je. A sú to nejaké pochybnosti o tom, či to bude tak, ako sme si povedali. Je pravdou, že my sme s tým všetkým išli a my požadujeme to, čo vlastne chceme, bo pôvodne to mohlo prebehnúť úplne inak a nie sme sa o tom nemuseli baviť, ale my sme chceli garancie a chceme ich aj naďalej. Nič iné, len garancie. My nechceme nič blokovať, len tam dodržia to, čo sa deklaruje. Tak ak to v podstate vyjadríme vôľu, že takéto riešenie vieme o mesiac, tak v podstate nechajme to tak, ale o mesiac v podstate nechám to všetko dolože do mesiaca, to a medzi tým tak v podstate nech konajú vo veciach. Ja si myslím, že to vydanie rozhodnutia to až taký problém nebude. Dobre, tak ty pán dávam návrh na odloženie do klubu. Tak, odložme to, Zložíte, alebo vidím, že to rozhodí. Takže dávam hlasovať, čo sa týka odloženia číslo 24. Vlastne tento, toto uznesenie sa odročilo. Áno? Môže byť tak? 23. Nebudem ho doplniť. 23, prepáčte, na jedno menej, lebo sme jedno tam vyhodili. 23, pardon, prepáčte. Vy to máte všetci dobre, to mám zle. Už sa stále mýli. A tým pádom budeme vlastne vedieť, nebudem tam nič písať. Budeme s nimi jednať. Odročené, prerokované odročené. Dávam hlasovať, to je za to, aby sme to uznesenie odročili. Ďakujem im to vlastne. Poďme ďalej, v podstate prišiel tu Maťo Siska, môžeme sa vrátiť, poprosím kolegu Radovku, tak vás pravím. Viete dobre, že sme, ja sa trošku naozumím vyššie tu k tomu. Ten prístupový chodník bude nejaký štrk?
odchodníka. Ja vlastne potrebujem predtým nejakú plochu. Bude tam odsúdne zaujímavé odchodníka bezpečnosti. Ja musím mať nejakú vzdialenosť kvôli tým bicyklom, ja si potrebujem dať vonku tie bicykle, že je, takže potrebujem tam plochu predtým. Už máme tam hodničku na životné prostredie pani Grybalskú, tam už tam nasekalo také podmienky, čiže by bolo spokojné aj ona aj on. Áno, mi sa páči. Ja som späť, Martin, tá rovnosť bude dostatočná? Je to na štvoráky zhruba toľko, trošku väčšie, jak malý kontajner. No, ale opakujem, prepáč, že sa týka blbosti, budeš tam robiť pojičovňu bicyklov, nič iné. No je to 4x4, to je 7x18, ale ten veľký je 12. Takže veľký, lenže v kontajneri máme aj hodejaké veci iné. Dúfam, že no, viete, není tam ani veľmi miesto. Ten kľúčik, tam není miesto, potom vodu to zadeláš. Práve preto hovorím, že ešte možno, oni majú ešte jeden taký model, proste takto je o meter dlhší. No. Tak to ešte by, podľa toho, jak by to tam vošlo. To je to asi jeden z týchto modelov a ďalší máme ten Belánsky rybník. Počkej moment, ešte chcem sa k tomu opýtať. Chce ma niekto toho nejaké otázky k tomuto bodu? Som to dodržal všetky podmienky, ktoré sme vlastne dali v podstate, čo sa týka aerodynamiky aj základy, takže nevidíme problém. Dobre, tak by sme potom sa mohli vrátiť k tomu zase druhej požiadavke, to znamená Belánsky rybník, je budúca pôjčovňa bicyklov. Maťo nás požiadal v podstate o to, že by sa mohol postaviť ten väčší kontajner, pretože vieme, že kotline je na pozemkoch súkromníka, musíme preč, preto riešiť tú pri jaskyni, tú budú aj drevenú. Tu sme boli, povedali sme nie, výrub stromov a tak ďalej, boli sme to prešetriť. Ten tam strom, čo je tam, ten je už suchý, ale jedná sa čiste o výrub tohto jedného stromu, lebo stromy sú, keď pamätáš na rybníku v tej aleji, že žiadne stromy, len tie dva stromy vlastne sa zažil. Jeden suchár a druhý taký do 25 asi cm. Takže ak súhlasíme, že s tým strom, že ho vyrežeme, tak je tam by mohol vlastne relatívne ten kontajner mať ho uvlastniť. Ja preto chcem ten väčší kontajner do Belej, pretože my tam máme aj, dávame vonku plastové stoly, ktoré tam na nich sa dávajú, čo jazdia na tam treku. Pribudli ti pantrekové bicykle. Máme tam pantrekové bicykle, keď sa stával pantrek, tak chalani tam mali sklad všetkého, čo trebalo na pantrek. A tak jednoducho by mi tam bolo veľa pohodlnejší ten veľký kontajner, než ten malý. Tým pádom, že ja mám vlastne teraz dva kontajnery, no tak radšej by som si nechal ten veľký Belej, že mám tam kapacitne dosť miesta. A naozaj sa jedná aj takto. Môžu nových vysadiš? To som sa chcel vydať. Paulina Budá. Aby sme dali naozaj do toho nejakú, nech sa dali, že podmienku, ale koľko naozaj na mesto toho výrubu, nech tam v podstate ďalšia zeleň, hej? To by bol problém? No len tam tú zeleň, tam tú zeleň nemusadíš, lebo tam je kontajner. Ale tak, kde je to? Ok, nie, to si je tam, ale to je jednoducho. Náhradu. Zelený výrub. Ja usmerním, toto vlastne beží konanie v zmysle zákona v podstate o ochrane prírody a krajiny, je tam povinná náhradná výsadba stanovená zákonom, čiže keď sa povoluje výrub, musí sa automaticky povoliť náhradná výsadba. Z pravidla je jedna zásada taká, že dvakrát toľko, pokiaľ sa vyrobí, a hodnotovo spoločenská hodnota sa napočíta tých stromov a dvakrát toľko by sa malo vlastne vysadiť. Nemusí to byť vždy o počte, môže to niekedy o väčšej kvalite vysadiť. Vyrúbujem spreng, ale vysadím líku napríklad. Čiže určite je to automatická povinnosť v orgánu štátnej správy, v tomto prípade je to mesto, ktoré vydáva vlastne povolenie na výrub a podmienkou je automaticky náhradná výsadba. Čiže niektokoľvek, kdekoľvek počte o výrub, musí dostať náhradnú výsadbu. Takže tam určite bude, čiže to je vec zaspovať štátnej správy na úseku ochrany drevín a to bude automaticky. Čiže tam, keď sa jeden strom vyrúbe, buď si zapovie nejakých 5 alebo 10 sprečkov malých vysadiť, ale naopak povie sa vysať tam jeden nejaký pomierny strom v kvázi. Konečne sa aj bude mať aj jeden štát na ochranu prírody? No, v podstate my ju povolíme štátnu správu na úseku výrubu drevy a ochrany drevy vykonáva mesto. Čiže my v podstate kolegyňa prírodovská aj po tom sledzuje si náhradu vysať. A je to auta do roka a zabezpečí náhradu vysať.
Môže to byť tam, môže to byť vlastne. Máme tam aj postoj kolegyne? Prosím. Nie, to by som ostatné konanie, to by som ostatné aby dostal súhlas k výrubu, je zároveň aj to, že mám povinnosť uloženú správnym orgánom, že musí urobiť nahrávanú výsadku, kto by učenie v akú počnosť a aké je kvalitie. Ona si to pôjde, predpokladám aj odchod. Má ešte niekto niečo o tohoto? Prejde, tak Andrej, poprosím ťa. Vyslenie. Uznesenie číslo 18/2019 Mestské zastupiteľstvo Spišskej Bystrice a schvaľuje podľa paragrafu 9a odstavec 9 zmeny zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obci v znení neskorších predpisov zámer na prenájom pozemku, ktorý je predmetom nájmu Martin Siska, SNP číslo 39 Spišská Bystrica z pozemku parcela číslo KME 14615/122 druh pozemku trvalé trávne porasty v výmere 1330 m² LB 402 katastrálne územie Spišská Bela v výmere do 40 m² na pozemok parcelné číslo KNC 534/1 ostatné plochy v výmere 25 m² katastrálne územie Tatranská Lomnica osada Tatranská Kotlina za doterajších podmienok z dôvodov, nakoľko v rámci doterajšieho umiestnenia kontajnera je tento umiestnený na susednom pozemku v vlastníctve iného vlastníka než mesto Spišská Bela. Za podmienky súhlasného stanoviska mesta Vysoké Tatry za ročné nájomné výšky 9 eur za meter štvorcový UB konštatuje, že v tomto prípade ide o osobitný zriteľ spočívajúci zmene predmetu nájmu. Ďakujem, Andrej. Kto je za? Prijete do toho znesenia? Ďakujem. Ďakujem. A tú druhú potom, čo sme nechali na ten február, to potom prišlo to neskôr vlastne a poslanci dostali dokumenty do skutečného svedectva, my šieme ďalším týmto, takže... Dobre. Všetko musíme potom učiť. A my ťa Mesta, komunikácie, kvázi.
pozemku a on teraz buduje to, on spolu, on je sice investor, ale spolu ostatní sa k tomu pridali. A potom to boli počítať. A následne z toho zhodajme majú dohodnuté, že to je prevezmo. Ja to sa povedal investor a tam je ďalšie vlastníci tých premozov. Tam vodovodčia, kanálce ťa vedú? Kanálce. Tam majú čističky. Také vody a čističky, vie. Dobre. Takže, pokud to bude manželkou, môžu nejak niečo. Uznesenie číslo 24/2019. Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej súhlasí s uzavretím zmluvy o budúcej zmluve na bezodplatné zriadenie vecného bremena pre účely výstavby vodovodu v rámci priemyselného areálu Sever v katastrálnom území Spišská Bela na pozemku parcelného číslo KRC 24/45 evidovaného ako orná pôda o výmere 2445 m², ktorý je zapísaný na liste vlastníctva číslo 1 vo vlastníctve mesta Spišská Bela, a to v prospech oprávneného vecného bremena pre právnickú osobu Eurotrend Špak SRO Zimná 7 Spišská Bela na dobu neurčitú. To je zápisné do uznesenia. Ďakujem. To je ponukové konanie na odkúpení nehnuteľnosti KAU Spišská Bela vlastníctva SP Ploga, kde priemyselný areál Sever, poprosím takisto. Bod číslo 26. Informácia o kontrole hlavnej kontrolky mesta, informácia o stave rezervného fondu. Ty sa ďom prvom nás, poprosím sa pani kontrolorku Slavka, nech sa páči, máš slovo. Ďakujem. Tak napravdám zasadnutí mestského zastupiteľstva, podávam správu z ukončených kontrol. Tentokrát to bola kontrola emisie vzdelené sťažnosti petícií a podnikov občanov v roku 2018. Neboli tam zistené výsledky, nakoľko nebola ani podaná žiadna sťažnosť, podnik alebo petícia. Ďalej som kontrolovala hospodárenie s finančnými prostriedkami v základnej škole Milana Rastislava Štefánika. Preberal som členníctvo, pokladné faktúry, zmluvy a podobne, všetko tam vymenované. A neboli zistené nedostatky rozdielov alebo porušenie zákonných ustanovení ani k zverejňovaniu. Ja som nemal dopomienky ani k vykonaniu zákonných finančných kontrol. Rezervný fond mesta Spišská Bela tvorba v roku 2018 neboli žiadne materiály, sme ho pripravili, sú to vymenované uznesenia mestského zastupiteľstva, tak ako boli prijaté, potom ako boli skutočne čerpaní, nejaký limit, ktorý bol odsúhlasený. A samozrejme je tam priebeh celoročného pohybu na hručke, sedmito, tiež nie sú žiadne rozdiely zistené. A aktuálny stav, keď sa tam podľa 12, vlastne je 57 148,80 na regionálne mesta. Viem, že materiál sa dostane. Chce niekto k tomuto, že poviem sa opraviť, že to letel k tomuto bodu, chce niekto sa niečo opýtať, že to sa niekto zvolí. Toto vlastne vedete na rozumie, na to nehlasujete, takže takisto je bod 20, číslo 29, takisto poprosím pani kontrolorku vlastne. Tak som pripravila správu o kontrole činnosti hlavného kontrolora mesta za rok 2018. Túto správu podávam rád ročne, stane skôr do 60 dní po ukončení predchádzajúceho roka. Vykonala som svoju činnosť podľa plánov kontrol a v našich organizáciách tak, ako je stanovené značenie obecnosti riadení. Plán, ktorý bol vyvolený na 2. roku, som nesplnila, lebo musel ešte dokončiť v roku 2019 dve kontroly a to v základnej umelcovej škole. V základnej škole Jozefa Maximiliana Pecvala. Za rok 2017, ale po
odsuniem tú kontrolu aj na rok 2018, tak to bolo aktuálne, čiže nechcela som to proste ukončiť. V roku 2018 je ukončený 11. kontrolu, tiež ich máte podpísané. Môžem konštatovať, že neboli také nejaké poriadne, našťastie zistené nejaké rozdiely, alebo niečo, čo bolo veľmi, veľmi zle. A ďalej som mestskému zastupiteľstvu v roku 2018 predkladala odborné stanovisko k záverečnému účtu, k národnému rozpočtu, samozrejme aj návrh plánu kontrol. A čo sa týka také mojej všetnej alebo odbornej činnosti alebo také mimo kontrol, tak to sú odborné seminári, semináre, tak veľce pokrát aktivity Združenia hlavných kontrolorov a svojou odbornou sprostredením svojí tematickým školení a aj individuálnou odbornou prípravou. Takže ak vám to stačí, ja nechcem vám čítať všetkých tých 11 kontrolov. Ja, Má niekto nejaké otázky pro neho? Ďakujem pani kontrolorke. To je to, čo budete registrovať na výbory, takže budeme hlasovať. Poďme k ďalšiemu bodu, a to je poskytnutie vlastne na vlastne do zlými čepom dovolenku. Pani Vomka, chceš to niečo povedať? Pani Vomka, chceš to niečo povedať? Či môže byť ja? Čo týka, že bola podaná žiadosť pána bývalého primátora na zlými čepom dovolenku v zmysle vlastne výsledek zákona paragrafu 2 odstavec paragrafu 2 odstavec 2 zákona 253 prináleží mu vlastne náhradenie dovolenky za nejakú dôvodnú pracovanú nedelnosť, realizáciu kultúrnych tak ďalej, tak ďalej. Takže tam vlastne v tom dovolení nevidí, nie je niečo protizákonné, má na to právo. Takže tu mu navrhuje vlastne toto uznesenie schváliť, ale je to na vás, ale to otvára diskusiu panu kolegovi, či ten druhý spis povedal, ale nech sa mi zapáči. Sa ti chcelo dovolenku povedať? No, čerpal som ešte dovolenku, takže 18. Tam vlastne sme mu dali všetko niečo dovolenku, ale mohli sme ale kvôli necelých, tak 30 dní. 18 aj požadovalo, keď bol kontrimátor, ale adekvátny čas dovolenky, keď sme už dali do taký návrh, pretože on aj má na právny nárok, hej, on sa neposudzuje podľa zákona o odmeňovaní nás zamestnancov verejnej službe, je na to osobitný zákon, máte to aj citovaný o právnom postavení a platení pomerov, starostov a primátorov miest a obcí, hej, ja môžem tvrdiť, že nie je to nejako dôležitá, čo mal alebo nemal. Častovične platí dovolenku určite nemal, z vlastných skúseností to viem, hej, a bolo by sa podľa mňa také znie neférové, aké výške je vlastne tá náhrada za tú dovolenku? Ale výška, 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 to je náhrada za tú dovolenku. Čiže to je v podstate 1,5 mesačného platu. To je 20 pracovných dní, 1,5 asi mesačného platu. Tam to bolo rozpočítané, pozrieť, neviem, či vám to treba nejakým spôsobom prepochať, že ste to podrobne vedeli. Nie, nie je problém. Poznám to je vlastne vypočítané, aký mám plat primátor, dní, krát, vypočet, že koľko to je za jednu hodinu na hlava. Tak to je to, nie. Ako, ak to žiadate, nemáme s tým problém, zašlem vám to na vyžiadanie. Tam niečo pochybujeme, no. Súhlasíme s tým. Tak Andrej, nech sa páči pozícia. Ako pomoc, ak niekto nemá k tomu nič, nech sa páči. Ja som sa chcel opýtať, že jedna vec, že vyčerpanie tej dovolenky pozrie súvisí s tým, že či tam je nejaký problém na strane zamestnávateľ, prekážka a tak ďalej, to súvisí zrejme s týmto paragrafom, hej? A. Možnosť nevyčerpania, vyčerpania dovolenky, hej? Ale ukončenie, keď je ako končí pracovný pomer, tak musí sa vyplatiť tá zvyšná. Áno, buď sa vyčerpa dovolenka, ale zase sa preplatí, hej? Že mňa by zaujímalo, že či aj ostatní zamestnanci, keď odchádzajú povedzme z úradu, z pracovného pomeru, či majú túto možnosť.
povedzme, pracovať do konca a tak si preplatiť dovolenku, aby to bolo za kapete férový podľa, to je otázka. Áno, čo to tak dnes som tak napríklad ukončila, dnes tak, neviem ako to bolo, dnes ukončila. Ale keď sme to poslední počúvali, tak ja som hovorila, že na štatutárov miesta a obcí platia iné iná právna norma. Čiže za to 2, 5, 3, nie za to jediná všetko pre nás. Ale aby som to... Zároveň raz na IT-ko a všetko zamestnáci sme zákon 5, 5, 3, ktoré bolo novelizovaný už na 318, ešte hovorilo, že má to. Ale v podstate, pán Kujov, na svoju jasnú odpoveď majú nárok zamestnanie, z ktorých... Nie som to podpísal, v podstate odpovedal, že to je stránka. Musí sa ho preplatiť. To preplatenie v podstate robí zamestnávateľ. Osobitné postavenie majú servátoria primátori, kde sa k tomu vyžadujú, kde to zamestnávateľa, keďže on je v pozícii toho štatutára, tak to nahrádza sa súhlasom obecného alebo mestského zastupiteľstva, čiže osobitná úprava. Štandardne v rámci mesta Spiska Brala samozrejme tí, ktorí nevyčerpali dovolenku, končili normálne, musí sa im preplatiť dovolenku, či tam iná možnosť ani nie je. Kde sú to práve povedli, tak ako si prešli kolegyňa, alebo ide na inú pozíciu, vchádza z úradu, ktorý ukončí projekt na inú podobu, tak som im umožnil vlastne, že budú niekto vidieť, ako tak som im podpísal dovolenku náhradu. To je asi už pán German bol za mnou, aj by bol asi za tebou. Nejednalo sa o veľa, ale predsa aj to, čo tam bolo, tak. Takže, ešte niekto k tomuto bodu? Ak nemáte nikto, tak poprosím Andreja. Uznesenie číslo 28/2019. Mestské zastupiteľstvo Spišskej Belej schvaľuje v zmysle paragrafu 2, odstavec 2 zákona číslo 253/1994 zbierky zákonov o právnom postavení a platových pomeroch starostov a obcí a primátorov miest znení neskôrších predpisov, poskytnutie náhrady platu za nevyčerpanú dovolenku bývalému primátorovi mesta doktorovi Štefanovi Bilakovi v rozsahu 30,5 dňa. Kto je za prijatie do toho uznesenia? Počítam ešte raz. Raz, dva, tri, štyri, päť. Kto je proti? Zdržal sa niekto? Ďakujem. Môžem si nebolo schválené. Poprosím Ďalka, alebo máme tu na tým TŠPR, nebolo programu, to znamená, Ďalšia bude podaniť, že roky mesta Spišská Bela. Áno? Môžem povedať, ja som sa stratila aj v tej dovolenke, lebo som zistila, že chyba tu vznesenie oplat primátora. A nie je to písané tam. Oplat primátora tam jedný má zmysel, ak budem želať nejaké navýšenie, ho nikto bude navrhovať, lebo to je výsledok zákona, ktorý je určený a tam platí padlo. Ale ten bod sa stiaľ. Áno. Na načiatku sme stiahli z rokovania, takže tam som to omylom postalo, ale to ešte dali pre situácie, takže... Prešlo, či neprešlo? 4, 5. Teraz čo sme... Takže... Nepočítam. A teba sme nepočítali? Áno, my sme boli. Raz, dva, tri. 4, 5, 6, dobre hovorím. 6? Prepačte, odpovedujem sa. Pohode 6. Áno, 6. A to je zdržalo sa. Áno, 3, 4. Dobre. 4. Díky, za som sa takol. Dobre. Takže pristupujeme k ďalšiemu bodu, to je podanie žiadosti mesta Spišská Bela na štátny fond rozvojovania hospodárskeho rozvoja. To je vybudovať týchto domov, čo týka 9B. Áno, ešte nešla na to. Takže k tomu by som vlastne poprosil, lebo včas sme mali na tom novej takisto. My sme to dovolili EUK, ktorý sa páči, tak je pozitívne BOčka. Spracovali, poslali sme vám poslali, takže mi sa páči. Podľa tu žiadosť štátneho rozvoja ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky. Prestavba dostavu Mešťanského domu, 9-bytových jednotiek. Žiadosť sa predkladá, ktorý bude v dom 28.2019. Takže uznáme hotové vlastne žiadosti z hotové, ktorá momentálne prebieha verejné obstarávanie, ktoré je zatiaľ v realizácii, čiže nemáme výsledku sumu na zhotoviteľa stavby. Máme 4 žiadosti, 4 pokazateľov, ktoré predložili vlastne cenové ponuky, ale keďže nemáme, hodnotí sa vlastne splnenie podmienok účasti,
maximálne sumy, ktoré my môžeme žiadať pri adúčení štátneho fondu rozvoja vybavíme. Tú výslednú sumu budeme mať až po ukončení verejného obstarávania. Ale prosím, ešte aj bychom zaujímať, bo termín tam je taký, aký je. Áno, termín je 28.2. to je posledný, ktorý sa tá žiadosť predložila. Na maximálne sumy, pretože nevieme momentálne povedať presne, aká bude výťazná ponuka na súkromnej výstavbe. Myslím, že stačí, že chce niekto nejaké otázky, ale všetko sa podľa. Bojme sa to vlastne. A nikto? Nie ešte nejaké otázky k tomu? Pani kolegyňka má nejaké životné jubileum.